Večer, streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Generálnym partnerom relácie Kefan je Erotic City. Zdravie, vzťahy, radosť. Celkovo už 25 obchodoch na Slovensku. Príjemné prostredie, vyškolený personál, ktorý vám vždy rád poradí. eroticcity.sk. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, pekný večer vám prajem. Počúvate 21. vydanie relácie Kefan. Vítam tu docenta Hormona. Ahoj, docent. Čauky, mňauky. Vítam vás aj inžinier Vagimír. A predtým, ako by sme privítali našich hostí, ktorí sú úplne že fantastickí a zaujímaví, pretože už hodinu pred reláciou sme tu... Akí sú? Zaujímaví. Aha, dobre. Pretože už hodinu pred reláciou sme tu mali diskusný kružok o sexe. No, potom sa dozviete. Poďme si rýchlo zaspomínať na minulý týždeň. Mali sme tu fantastických chlapcov. Mali sme tu štyroch chalanov, dvaja boli z Trenčína, Illegal Komlík a Nikolaus Freedom. Oni prišli z Trenčína a mali sme tu dvoch chalanov z Čech, ktorí nám prišli z Nemecka, aj sa vrátili a stihli ráno do roboty, Kira a Zdi. Chalani robia urbex, climbing, train surfing a parkour. Perfektne sme sa o tom porozprávali a samozrejme tí dvaja poslední spomínaní, ktorí sú z Českej republiky, plánujú ísť do Gizy a vyliezť na... Na Gizu. Na Gizy, na zopár Gizy. Nie, na pyramídu a to sme povedali, že budeme ich v tom podporovať a pošleme tam vlajočku s Kefanom a s našim generálnym sponzorom Erotic City, aby to tam zapichli na tú špicu tej pyramídy. No, dúfam, že sa im to podarí. Plánujú, myslím, október alebo november. Budeme im držať palce. Poďme ešte. Áno, áno. Dobre. Tak budeme ich podporovať v tom, nie? Tak nám robia reklamu. Ja parádnu. Držím už teraz. Ty to držíš celý deň. Samozrejme, máme aj témičku alebo otázočku na dnešný večer. Ako sa vám sexuje v lete? Či sa vám dobre sexuje? Lepšie v zime, hej? Áno, či sa vám lepšie... Áno. Múdra otázka, kto to vymyslel? Alebo či používate napríklad lubrikačný gel od Erotic City, ten chladiací a v zime ten... Goral vodka. Ohrievací. Alebo či máte nejaké praktiky, ako sa ochladiť, alebo v lete to robíte menej, lebo sa bojíte, že dostanete nejaký šok. My to robíme prečo menej v lete? Lebo nevládzeme s dychom? Á, môže byť, ale ja musím povedať, vždy keď vidíš novinku, tak odhodíš všetky svoje zábrany a ideš. A ideš si to urobiť rýchlo, hoci kde si. Samozrejme, reagujte na číslo cez aplikáciu WhatsApp 0917 259 820, takže 0917 259 820, alebo na Facebooku Rádiu Viva, na stránke Rádiu Viva, tam nám môžete posielať odpovede. Samozrejme, na konci relácie vylosujeme ceny od nášho generálneho partnera, ktorým je Erotic City. Máme tu fakt zas novinky od nich, nejaký taký, jak by som povedal, na klitoris, taký dráždič. Ukáž. Na baterku, tam je v krabici, pozrieme si to cez prestávku. No, ale ja, poďme. Že tak ukážeš. Ja. Prstredníkom, že? No, ale poďme na nášho prvého hostia, ktorým je Lubošiška, fotograf, sprievodca, prevádzkuje v súčasnosti, čo by som povedal, vegánsku reštauráciu. Alebo to sa bistro. Všetci vegáni tešia teraz, pozri, ako je stajú. Ahoj, Lubo. Čau, čau. Čau teba. Tak dobre som to povedal. Vegánske bistro máš teraz? Je to vegánske bistierko, bar, kaviareň, všetko, čo chceme. Myslím, že to je také ťažké definovať jedným slovom, ale myslím, že je to také komunitné, príjemné miesto pre všetkých, kde sa dá dobre vegánsky napapať, napiť. A... Ty tak zjemňuješ, tak bistrienko napapať. Taký nežný muž. Áno. A s tebou všetko, čo súvisí, je to také zložitejšie a také... Ježe, všetko je nežné so mnou. A je nežné, istotne. A kde sa nachádza toto tvoje bistierko? Na Dunajskej 25 v Bratislave. Ale to vôbec nie je podstatné, lebo je tam toľko ľudí, že ak sa dá, tak dojdete až. A
Aj teraz skôr. V lete je tam toľko ľudí, keď je 37 stupňov? Áno, tak je to taký islandský konceptík a máme tam veľmi kvalitnú vzduchotechniku, ktorá je ekologická. Islandskú, áno. A zvládne rekuperovať klimatizačný vzduch. Tak. Neviem, či tu nemodrieš stupňov. Pred nami, ak rozprávaš. Normálne do modra ideš celý chlape. No, tak chladnočko. A nie je tam nejaká rezervačka, že zavolám dopredu a rezervujem si u teba ten najlepší stolik? Ľudia mi volajú aj v noci, že chcú bezlepkový veterník a veľmi dúfam, že to už čoskoro prestane. Není to intriga nejaká vymyslená? Ne. Keď si volá niekto za bezlepkový veterník. Od koľkej ste otvorení? Od 8 do 8, každý deň. Nechceš byť non-stop? Asi áno. To bude... 320 hodín mesačne iba taký základ, som tak rozohrel som sa. Áno. Ďalší step to bude. Tempom a dúfam, že to bude len viac. Ty si bol u nás voľa kedy v minulosti v relácii, že? Áno, bol som hosťom aj dvakrát. A dvakrát, no tak ty si teraz si tretíkrát, dotretí sa všetko najlepšie, tak poďme rýchlo, ale si zrekapitulovať tvoj život. Odtedy, čo si bol u nás. Okay. Kde si sa narodil, tak poďme len tak na také formality, kde si vyrastal. Narodil som sa v Bratislave, kde som žil. Vyrastal som do nejakých 18 rokov, no začal cestovať veľa. Ale v ktorej lokalite si vyrastal? Na Račianskej som bol 72, tam sa narodil. No, chodil som si... na gymnázium Hubeného, predtým som bol na Zakasárňov 2. A tam si mal aj tie prvé také sídliskové lásky, že? Nie, prvé sídliskové lásky boli inde. Kde? A prvé sídliskové lásky to som bol chvíľočku schovaný v Zálesi, kde sme mali taký domček a tam som mal svoju prvú lásku. A si bol svojou láskou zavretý v domčeku? V tom domčeku, áno. U jej rodičov, nie? Jej tak. Nie. To bol ešte u mňa. Ja, tak. A ona bola mladšia od teba, nie? Nie, staršia. Že, niečo sa mi marí. Ty ona, si mal... Ona, to... taká misk, nie miska, počka, ona mal modelka, že? Áno. Modelka, Ježiš, vysoká. Ježiš, aké milé. Áno, príjemné to bolo. Tak. To sú krásne spomienky. A teraz už som starý... A s ňou si prišiel o poctivosť? Áno, to volala sa Monika. Uh-huh. Že som s ňou opanistla, zlomili sme postel. A pamätám si, že povedala, že je pána tiež, ale tak po 20 minútach, čo sme začali spolu súložiť, si vyložila nohu na kúpeľňové umývadlo. Si pochopil, že to není úplne pravda, čo práve, povedala. Až teraz to chápem, lebo doteraz to nezažívam na dennom poradku. A nebola ona baletka, alebo niečo? Nechodila predtým, keď bola malá, na nejaký balet? Myslím, že tu sexualit mala seba, som veľmi rád, že sme to takto odpali, lebo to krásne. Keď vyložila to, no bol, nastal nejaký prievan, alebo tak? Nastalo muselo okno otvoriť. Nastalo niečo, čo mi zmenilo život. Videl som výhľad, ktorý som začal vyhľadávať častejšie a častejšie a spolu do tejto formy. Aké ženy sa ti páčia vlastne? Rozhodnočky, Nepáčia sa mi len ženy, páčia sa mi všeobecne ľudia, páčia sa mi krásne ľudia, milujem diverzitu. To znamená, jeden večer si dáš nejakého obširnejšieho, jak som ja, takého tlstého cigáňa. Presne, a potom tak. Si dáš hneď na druhý deň blondínu chudú. Viem si predstaviť na pekný večer s niekým, kto je dominantnejšie. Nepozeraj sa na mňa. A ďalší ja večer čas. S nežnou, subtilnou dámou z Ázie. Takže, to zaskúkaš na ňoho, dobre. Takže sme si rozdelili role. Takže tebe je to jedno, či to je chlap, či to je žena. Ideš hore, dole. Myslím, že na tom nezáleží. Veľmi záleží na energii a na tom, čo cítim obidva. Aha, takže potrebuješ mať cítiť nejaké vyžarovanie? Potrebujem to cítiť, jasné. Potom si to napätie, baví ma to. A si taká liška mazaná, že si to tak chceš podchytiť všetky tie pohlavia, aby ti chodili teraz do tej reštaurácie? Čo? Na mňa, že by chodili. Zákerne sa sme, neviem. Viem, že ty si dlho bol na Islande, tam si chytil túto taký free. Áno, žil som 7 rokov na Islande, tam som pochopil, čo je sexizmus, tam som pochopil, čo je východná Európa, tam som pochopil také tie dogmy doby, ktoré tu máme a to, že som trošku... Aj keď som bol veľmi otvorený, že som nechápal sexualitu tak, ako ju mám chápať, tam som pochopil, čo je to konsenzualita. Čo je konsenzualita? Čo je konsenzualita? Je jednoznačné áno na sexualitu, lebo ako mladý chlapec som vyrastal s tým, že dievča nevzdychá áno, alebo to nie. A pokračoval som ďalej, lebo tak to bolo. A si vyrastal? To váš, no v tom nie. A nemá to tak byť? Nemá to tak byť. Akože ona si má SMS-kovať popri tom a troška však urob si to, ja nemám čas teraz. Nie, teraz napríklad aj predtým, než vstúpim. Áno. Tak sa pýtam, že si istý, alebo istá, že toto je to, čo chceš. Ako predtým, jak dojdeš na návštevu, že chuť? Dvere, dobrý deň. Nie. Páči sa ti to? Je ti príjemne? Je toto to, čo chceš, aby som robil? A vôbec mi nevadí spýtať sa to. A ty sa vieš o tom... Je ti to trápne? Ne. To som chcel povedať, že on sa vie otvorene rozprávať o tom a to je bomba. Mám ten pipík na vstupe, stimulujem ten klitoris, pozriem sa do očí a spýtam sa, že si v poriadku. Keby sa dal tieto 4 vety, čo si povedal, už potom zabuchnem za dverami a už sa nebavím ani ďalej. Vôbec, práve, že tá konsenzualita má svoj vibe a je to veľmi pekné. Takže ty zakladáš na tej predohre.
zakladám na všetko. To je debata iba. Áno, predohra. Akože, to môže byť predohra. Ale pekne hovoríš, musí tam byť aj tá predohra, ale mám rád tú hru akúkoľvek. Takéto slovné hračky. Ale nielen to slovné hračky. Aj pritom môžeme sa v kľude 3 hodiny boskávať, byť spolu vo vani, masturbovať spolu, mať orálny sex, ale predtým, než napríklad penetrujem, alebo než robím niečo nové, tak sa spýtam, že je to v poriadku? Ale myslíš, že po 3 hodinách boskávania, že by to nebolo v poriadku? A práve, že toto je ten problém na Slovensku. Stalo sa ti to niekedy, že 3 hodiny sa boskávaš niekým, masturbujete, kúpete sa vo vaničke. Toto je normálna basa na Islande. Keď vklzneš penis do bavy v tej sprche po 2 hodinách, čo tam fajčíte, ale nepovedala jednoznačné áno, toto je rape, jasné. Toto nie je konzenzuálny sex. Takže ty si takýto, že vlastne ty si sa zo strachu to pýtal dopredu, že nie? Nie je to zo strachu, je to z toho, že to chápem. Aby ťa tam nešobli do basy. Mne sa už stali tiež nejaké nekonzenzuálne veci, som s toho vedel možno neskôr a nie som s tým v pohode. Ty sa olizoval s kamošom a po 3 hodinách ti to pichol a ty si vlastne nechcel. Takže stalo sa ti na tom Islande, že si sa zabudolo pýtať a mal si z toho nejaký problém? Že bola... Nemal som z toho problém, ale uvedomil som si celkovo som reflektoval na svoj život a určite tam boli momenty, kde sa nespravil korektne a mrzí ma to. A som veľmi rád, že som si to akože odkomunikoval potom, lebo sa nad tým zamýšľal, lebo určite tam neboli nejaké v pohode veci. Akože dodatočne si doriešil veci ešte? Áno, lebo ma to trápilo, lebo bola kauza MeToo, ktorá tu nebola moc otvorená, a preto som sa nad tým zamýšľal, že nebola im z pozície nejakej sily alebo niečoho. A toto je vždy pri takých príležitostiach, keď je to taká jednorázovka, ale na jednu noc. Toto nie sú, že tvoja partnerka z toho... Práve naopak, ja som dvakrát rozvedený muž, a preto som sa zamýšľal nad tým, že či bolo v poriadku, že a nebázni, dneska si ho môže aspoň na chvíľku do pusinky. Len láska, nevládzem, som unavená. Ale ja to potrebujem, sa zbláznim, prosím. A nebolo to správne toto? Toto nie je konsenzuálne, toto už je vynúcovanie, to už je psychický nátlak a to nie je v poriadku. A teraz už to riešim úplne inak. A ako to riešiš teraz? Teraz to riešim tak, že som není monogamný. Takže keď niekomu dáte do pusinky svojho... Najprv napíšeš SMS-ku, ona ti musí odpísať, aby si to mal akože podložené. Čo chcem počuť? Chcem počuť ešte, alebo prosím, tati. A ty si to nahrávaš. Dobre. Nie, to je zaujímavé. Tak, takže všetko alibistické teraz vlastne takto funguje. Ale to je správne. Poďme na jednu pesničku a odtiaľ to budeme pokračovať. Partnerom relácie je Penzión Malina Hronská Dúbrava. Wellness, šport a zábava v jednom. Dámy a páni, počúvate Kefana, my tu máme veľmi zaujímavého hostia. Je ním Luboš Šiška, ktorý je fotograf, robil sprievodcu na Islande a v súčasnosti prevádzkuje vegetariánske alebo vegánske bistro. No ale vráťme sa k tebe. Takže zostali sme v tom, že tebe je to jedno, či je šikmoka. Nemal by som takto hovoriť. Pardon. On myslel, že chlap alebo žena, tak mu to je jedno. Áno, ale bez ohľadu na viery, vyznanie, farbu pleti a tak ďalej, je to jedno. Akože ty máš taký všeochuť, že máš hocičo rád. Všetko, čo má energiu. Nezáleží mi na tom, ako sa kto definuje, nezáleží mi na pohlavi, nezáleží mi na rase, nezáleží mi na tom, či je niekto vysoký, krátky, potrebujem to cítiť z toho človeka. Široký bystrozraky, ako sa to volá toto? Keď si takýto? Toto? Áno. Ja by som sa nerad definoval takto. Jak sa to povie? Ja by som sa, keď som sa nad tým zamýšľal, toto sa podľa mňa volá pansexualita. Pansexualita je to. A ja keď sa nad tým zamýšľal, tak ja som skôr heteroflexibilný, že väčšinou má to sa mi páči viacej. Pohľavy, tak sa budem volať. A už sa stalo, že ma priťahovali aj muži, ktorí boli veľmi zaujímaví. Ale mal si sex na jednu noc s mužom? Mal som sex na jednu noc s mužom, ale nebol to butikol, neboli sme sami. A nemusel si vypiť, aby si bol taký uvoľnený. Toto robíš všetko triezvo. Hej, teší sa z toho. Už nepiem pár rokov. Už od 2017 toho nepiem a je to sranda. Jej. Máš aj pohlavné choroby tým pádom? Mal som aj pohlavné choroby. Také? Viacere. Rôzne. Napríklad to najvážnejšie? Najvážnejšia bola asi potvrdenie na kvapavku, ktoré sa nepotvrdilo, ale nepotvrdilo sa preto, že som okamžite... Že si nešiel tomu na som si doxycyklín, Suprax, všetko som dal a potom som išiel na testy. Áno, okamžite, ako sme aby sa nerozprávalo, že máš kvapavku. Áno, hajde, sme to tak vôbec robili. Nejde o to, ale hneď som začal s treatmentom, lebo som dostal tabletky, takže... Používaš aj nejakú ochranu? Používam ochranu, áno. Na akú? Alarm. Kamaráta. No, dvakrát zamkne. Ja osobne mám vazektómiu a takisto používam kondomy. Jasné. Kondomy aj nejaké ochutené, alebo ja neviem, od Erotic City. Kondomy mám bezlatexové rád. Áno, tak to má Erotic City. Áno, a nejaké lubrikačné? Aké? Počkaj. Bezlatexové, pretože nemám rád ten zápach latexu. Hnusí sa mi to. To sa z čoho potom robené?
z kozieho vemena? Nie, nie, len to je iný materiál. Aha, ako... ale umelina, guma. Áno, áno. Musia byť napustené niečím, nejaký gelík alebo tak? Geliky používam rôzne, mám veľmi rád klasický bio-vegánsky gelík, taký maličký. Nechcem povedať, odkiaľ ho kúpujem. Hovor, bio-vegánsky? Taký malý, taký priesvitný. No, toto vidíme, aha, poznáme toto, aj, ten produkt. To ja je môj obľúbený, šokovaný. Ale samozrejme mám viaceré geliky, pretože jeden je vhodný na análny sex, druhý je vhodný na iné hry. A erotické hračky? Mám veľa. Máš veľa. Mm-hmm. Občas si bol už aj Erotic City vyberať? Bol som aj v Erotic City, aj keď... sú super. No, hey. A odborne ti poradili? Odborne? Áno, odborne mi poradili, ale trošku... Malé čísla. Trošku tá cena ma odradzala. Aha, no. Nebudem vás klamať. Jasné. Mali veľmi kvalitný sortiment aj produkty, ale ja radšej idem do železiarstva Bizam. Kúpim reťaze Lana. Aha. Je to lacnejšie. Niektoré veci sa dajú alternovať, nahradiť niečím iným. Presne. A máš rada takéto puta, alarm, biliardová gula v hube a takéto niečo? Áno, mám veľmi rád BDSM. Áno. Aj sa zviazať, nechá sa zviazať. A robte so mňa, skôr som dominantný, ale už som bol... Stalo sa ti už niekedy, že... Keď sa niekto omočil... Áno, máš to rád? Mm-hmm. Často? Mm-hmm. Ja som sa chcel opýtať, že či sa ti stalo tak, že ťa zviazali a zobrali ti peniaze a utekli. Nie, to sa ešte nestalo, lebo nemám peniaze. Zobrali ti reštauráciu. Nejaký trapas, nehodička. Ježiš, veľmi veľa. Povedz. Veľmi veľa trapasov, nehod a všeličoho bolo. Taká, čo, na čom si sa najviac zasmial? Lebo na tých nehodách sa smejeme, samozrejme. Akože najvtipnejšiu, raz povedz. Raz som bol s veľmi atraktívnou, krásnou ženou, ktorá bola inteligentná, zaujímavá, skvelá. Sme sa nabili. Máš na ňu číslo? To bol chlap nakoniec zistil, určite. Nie. A to mi inak nevadilo, samozrejme. Ja som s tým úplne v pohode. Nemám žiadny problém s transsexuálny. Ale, a sám poznám niekoľkých nádherných ľudí, ktorí nie sú cisgendroví a mám ich moc rád. Áno. Pozdravujem. Ktorý konkrétne? Napríklad mám úžasnú kamarátku Charlotte Srnčík, ktorá je pre mňa nádherná, charizmatická, zaujímavá žena. Musíme ju zahrať. Áno, pozdravujeme. Stojí za to, stojí za to. Áno, pozveme ju. Mali ste sex? Áno. Nemali. Je veľmi mladúnka a aj zalúbená. A veľmi je to prajem. No a k tomu trapasu teda stretol som sa s touto krásnou ženou a prišli sme na gauč, začali sme sa boskávať a vyzliekli sme sa. Zrazu som ju teda uspokojovať, prstoval som ju a zrazu vidím na prstoch krv. Ale pozriem sa jej teda na pišulu a nemala ju krv. A pozriem sa, že odkiaľ tečie tá krv. Pozriem, že po chrbte. A ona vlastne, ak som mal taký ten draplavý gauč, tak sa jej otrhla bradavička. Iha. Ale že riadne. A ja som, že prosím ťa, nelakaj sa, ale že otrhla si bradavicu na gauči. Ona sa zlakla, začala utekať po celej miestnosti, tam dotieklo prúdom, v panike a všetkom. To si mal ešte pružinový gauč, že vyskočila pružina, bum, zapichlo sa jej to do chrta. Draplačik. Jasne. Dali sme to dokopy, ošetril som ju a potom sa tak vrátil. Zahral si sa na dobrého doktora. Ideme. A už som si nevedel predstaviť moc, ale pamätám, že som to odmakal ešte, lebo mi to bolo ľúto. Ale to si robil už povinnosť. Áno, áno, lebo mi to bolo ľúto, ale fakt to bolo... Musel si to mať odfajknuté, inak by sa to nemuselo opakovať, že? Nie, nemyslím si, že moje ego si potrebuje ešte trošku nie robiť nejaké fajky. Prečo potom každý večer máš inú ženu? Alebo nemám vám každý večer inú ženu. Preferujem jedného skúseného, zaujímavého partnera, ktorý mi vie naplniť všetky moje túžby. A... Takže teraz nestriedaš partnerov kvázi? Stredám, lebo neviem nájsť toho jedného. Ty si to hľadacej fáze si teraz. Ja len ti jednej vete povie to a hneď na to tie... Nie, ja hovorím, čo preferujem. Preferuješ? A to je realita. Preferujem takže toto. Koľko máš teraz mesačne partnerov cca? Nie veľa, do 5. A keď si bol v takom rozkvete, že najviac si to striedal? Ale 10. ne? Keď si to tak najviac striedal, koľko za deň si vedel vystriedať partnerov? 5. 5 za deň? Mm. To bolo ako maximum, ako najvyššie číslo. Nie, viac, ale tak nerátam grupaky a tak. Ja to si ani nevedel, kto sa tam myhol. Ale akože, čo sa týka, že randenia, že som, že tak asi 3. 3 si vedel randiť? 3 som vedel randiť, hej. Mhm. Kde si naberal tieto skúsenosti? Mal skôr ten čas by som sa opýtal. Ale čas potom, ale tie skúsenosti. Voľaká osveta bola doma od rodičov, zo školy, alebo odkiaľ si čerpal tieto skúsenosti? Pamätám si, ako som 14-ročný počúval Kefan. Takže prvé boli z Kefanu? Nie, akože učil som sa pomaličky a pamätám si, že keď som bol naposledy hosťom, tak som mal o mnoho menej teraz skúsenosti a partnerov a všetko. Vidíme, že sme ťa dobre vychovali. A nabral som to po svete, tak prešiel som viac ako 60 krajín po celom svete. Žil som v rôznych krajinách, žil som v Paname, na Islande, v Tajsku, v Kenii. Kde to bolo najprúdernejšie, také najmenej odviazané?
Slovenská republika. Preto tu mal 5 sexuálnych partnerov za deň, lebo my sme takí strašne zabrzdení. To nie, nie. Ja som 5 hovoril, pretože sa stalo, že sme napríklad mali nejaké orgie a tam tých 5 partnerov bolo, áno. Ale nerad tam teraz, že úplne nejaké sekundovky, ale že v tom Tajsku by si to musel dobre zaplatiť, kdežto tu nasi to mal gratis, celé. Tých 5. Ale v Tajsku to by byť gratis. A na Islande je to ako tam musíš, ťažko sa tam balia dievčatá? Nie, je to veľmi jednoduché. Na Islande nie sú sexisti a sú veľmi rovnoprávni, je úplne v poriadku, že žena za nami príde a povie vám, že viem si predstaviť, by ste ho kamarátka s benefitmi. Je úplne normálne, že Tinder mi blikne o 3. ráno a namiesto, že ahoj, ako sa máš, kdo si? Ale iba mi napíše, že kde si. A napíšem, že doma. A ďalšie to, že prídem a tá žena príde a nebojí sa, pretože vie, že sa tam nestane nič nekonsenzuálne a nič zlé. A neuveriteľné. Takisto je tam bežné to. Takisto je tam pre nich ten koncept toho, že s niekým randí a keď je k nej dobrý a zoberie na randu trikrát, keď sú spolu, tak potom mu dá za odmenu. Nie, keď chce niekto mať sex, je jedno, či je žena, muž, pes, tak... Gejzire si mal sex? V Gejzire som nemal sex, ale v Hot Springu áno. Ja som sa chcel na toho psa opýtať, keď si ho spomenul. Mal si sex aj so zvieraťom? Nechal som si olizať vtáka psom, keď som mal mladý chlapec. Kto si nenechal, prosím ťa? Bol to veľmi nepríjemný zážitok. To je také. Ale to bola náhodička, nie? Ale, netvárme sa, bol som veľmi zvedavý, mal som 13 rokov, pamätám si ten draplavý jazyk do dneska. Je mi ľúto psíka, myslím, že sa mu to páčilo. Že to bola čivava. Bol to veľký psisko. Lebo ja som počul takýto príbeh od jedného DJ-ka, že akurát si to robili s priateľkou a zrazu cíti niečo také teplé, také príjemné, bola čo a pozrie sa zozadu a ich pes mu lízal. To má znať každý, tento príbeh. Ak si púšťaš psa do spálne, vieš, no, ale keď ho nepúšťaš, nestávajú sa ti takéto nehody. Niekedy môžeš byť rád, že to je pes. Že to nie je návšteva. Není poštár, že? Nebola návšteva. Mám tu takú obálku, potrebujem si oblízať. Chalani, mne ten poštár prijal, že šialne sexy. Povedz. Aj toho si dal dole. Niekedy ja by som sa miloval s partnerkou a zrazu by som na svojich vajcach cítil jazyk poštára. Kabelu na chrbte. Takže tebe sa páčia. Výborné. Uniformovaní ľudia sa ti páčia normálne, že policajtky alebo colničky. Nie, baví ma tá dominancia, tá predstava toho, že ten poštár by sa vylizať gule. Aha. A užijem si to naplno. A dá ti štempel do ryti. Keď mi dá prštek, štempel, hoci čo mi... Čo ti robí dobre? Čo mi robí dobre? Úplne pohodičke. Čo bolo také najhoršie, čo by si už nechcel zažiť? Nejaká príhoda. Naozaj, že si sa zlakol, že wow, toto už je cez čiaru, že toto už naozaj nemôžem urobiť. Čo sa stalo hranice? Asi som zašiel dosť hlboko do BDSM a bol som... Mal som partnerov, ktorí boli extrémne submisívni a chceli odo mňa veci, ktoré už boli pre mňa mimo komfortnej zóny. Môžeš konkretizovať, že čo chceli? Od teba nehovorím, že si to spravil, ale že čo chceli? Spravil som, akože ubližil som ľuďom, ale potom som išiel už moc ďaleko. Už keď tam vidíme ten stráca ten život a vyplené oči a všetko ja, toto, tak už je to... pod krkom, odzdušniť a takéto? Odzdušniť ešte stále v poriadku, ešte brutálnejšie veci sme išli. Že klátky, reťaze, korzety, biče. Odzdušniť je v poriadku? Wow. Odzúčenie poriadku, áno. To lebo niekedy nevieš už tú hranicu, ne? Tam už je to na riziko. Ovypínal také, som zo pár ľudí. Áno? Už sme sa pohrali. Máme takú milenku, som má doktorku, kardiochirurgičku, pozdravujeme. To som chcel povedať, že či máš aj nejaké školenie prvej pomoci, ako rýchlo oživovať. Mám školenie prvej pomoci. Máš aj ten stroj, prístroj. Väčšinou parádna facka hneď na budy. A nebereš zo sebou ten prístroj. Ale neodpršam nikoho, nemám defibrilátor. Ale takéto sme skúšali a snažili som sa ísť na tú hranu a bol to veľmi zaujímavý postup, ten človek je tak zmetený a takisto ja som sa nechal popipínať. Dobre, a nezlakol si sa, že už by sa nemusel prebrať náhodou, že čo urobím, keď sa neprebehlo ti také hlavou? Prebehlo, vyťahnem káble z fénu a idem do toho. Čo som chcel? No, lebo to už bol by som sa niekedy odmietnutý? Odtiaľ to budeme pokračovať. To som veľakrát odmietnutý. Teraz si dáme pesničku a porozprávame sa aj o tom, že ako si to psychicky spracoval. Generálnym partnerom relácie Kefan je Erotic City. Zdravie, vzťahy, radosť. Celkovo už 25 obchodoch na Slovensku. Príjemné prostredie, vyškolený personál, ktorý vám vždy rád poradí. eroticcity.sk. Dámy a páni, počúvate 21. reláciu Kefanu a máme tu takýto zaujímavý extrém. Luba Šišku, ktorý fakt načrel do každého rohu, čo sa týka sexuality aj okolo toho. Myslím si, že tých rohov je strašne veľa, sexuality je obrovské spektrum a je tam toho toľko veľa, čo som ešte nezažil. A do ktorého rohu si ešte nenačrel? Do rôznych rohov. Napríklad jeden ešte povedz, čo by si chcel, alebo tam sa nechceš už dostať. Čo by som chcel? Kam sa nechceš dostať, kľudne povedz. Napríklad som nikdy nebol na nejakom enormnom gangbangu, že 25 chlapov a jedna žena. Nikdy som niečo takéto nezažil.
Napríklad aspoň, som, že tá jedna tam je niekedy, no. Nebol som nikdy na takej tej fancy pool party niekde v LA, že tam 30 ľudí naraz šúkalo. Takže nebol si na takom... Bol som na singles, ale nie na takom niečom. Si bol, ale... Áno, ale takom trápnom. Hej, bolo už... Vrátime sa o chvíľočku k tomu, že keď ťa odmietli, ale platil ti už niekto ako za sex? Akože ponúkli ti peniaze? Ponúkli mi peniaze, išiel som do toho a nedostal som peniaze. Zapalili ťa normálne? Nie. Moja kamoška, ktorá žila v Dubaji, mi ponúkla, že je to taká možnosť, že či by som do toho chcel ísť. S chlapom? A to bol nejaký shake? Že to bol nejaký shake, ano. A že by som tam akože išiel, že možno by som strážil babi a že možno by aj on niečo so mnou mal. A ja som povedal, a že možno koľko by si dostal? No more, ne, vôbec ma to nezaujímalo. Že toto je začiatok, čo chcem zažiť. A že idem aby do toho. Aby si strážil babi. Ty bude strážca haremu. Ne, že idem do toho, úplne ma to lákalo. A to som mladý chlapec, teraz som trošku inak, tak mám iný mindsetik. Ale lákal ma ten zážitok, lákal ma tá predstava, že budem mať zaplatené za sex veľmi. Hej. Takže ešte to máš pred sebou. No a poďme sa, vráťme sa k tomu, že kedy si bol odmietnutý, alebo prečo si bol odmietnutý a ako to spracovávaš, keď si odmietnutý? Je absolútne v poriadku byť odmietnutý. Si šťastný, keď ťa odmietnú? Nie, vždycky to akceptujem. Aha. Ja som odmietol ľudí, mňa odmietli ľudia. Odmietol som ja svojich partnerov, ktorých som mal aj dlho, aj mňa moje partnery som mal aj dlho, aj dievčat, ktoré som balil, chlapci, hocičo. Lebo niekedy chlapi, aj ženy majú tak, najmä chlapi, lebo u nás ženy nebalia chlapov, nie sme na Islande. Mňa bali 5 žen denne minimálne. Vidíš? Ale ty pozri sa do zrkadla, veď ty si fešák, my sme už za Zenitom. Ja si myslím, že som len v inej komunite. Aha, takže musíme sa dostať do tej tvojej komunity. No určite v Maďarsku 70 km odtiaľ tu nič nenachytáš. Čo mne? Komáre. Tam sa striekajú komáre, takže tam nie sú komáre. No. Budeš musieť chodiť tu na Šiškovi do vegánskeho bystra. Áno, na Dunajsku. Máš tam terasu? Má tam teraz. No. Poznám to. Tak celé leto tam môžeš byť. Pôjdeme a načrieme do tej komunity, kúkneme sa na to, že ako to vlastne vyzerá. Ty pôjdeš a povieš. No, len to som chcel povedať, že chlapi... To nie je o vegánoch, to hovorím o ľuďoch, ktorí sú... V podstate teda bereš to aj, že karma sa ti musí niekedy vrátiť, že určite si teda zneužil, sám si povedal, že si mal výčitky, čo mal si som, kedy si porobil. Neviem, že som niekoho zneužil, to si nemyslím. Nie, tak si mal také výčitky, ako keby. Áno, mal som výčitky, že som niekedy nemusel tlačiť na ten sex, že som, teraz to berem ako nátlak, že niekto odo mňa neodchádza, ale spôsob, že ešte trošku, prosím ťa, daj si do tej pusy, no sa zblázním, potrebujem to. A že musím sa ponovom sa do práce, ale no, trošku, to no také... dobre. Takže v podstate si využil niekedy, akože vhodnú chvíľu. A toto je niečo, čo by som nechcel. A teraz som aj otec, mám dve krásne úžasné deti a keď si predstavím, že takýto nátlak by bol asi na moje decka, tak by som s tým nebol v pohode. Ako budeš vychovať svoje deti? Otvoreno, ako, čo sa týka sexuality? Už teraz ich otvoreno rozprávame od ovulácie, počítaj, keď som maličké, nemáme s tým problém. Perfect. A veľmi dúfam, že si užijú konsenzuálne svoju sexualitu. Ešte sú maličké, ale... Á, maličké, áno. Ešte ich nevychovávaš takto. Ale áno, už sme sa o tom rozprávali, už vedia, 5, už, vedia, rokov? Už vedia 5, o tehotenstve, áno. 5, 6, no, tak. A 5 rokov má moja dcera, môj syn bude mať 4. Mm-hmm. Oni sa pýtajú, lebo oni to oni vidia. Oni sa pýtajú, a tehotná žena, a akože blalalala, semienko, takéto veci vedia, nejaké základy, veľmi nežne. Perfektne. Není tam žiadny bocian, ani Santa Claus. Perfektne, tak toto má byť otvorené. Ale nechcel by si, v podstate, aby sa to sklzlo do toho, jak ty si zaobchádzal niekedy? Áno, chcem, teraz sa snažím s každým zaobchádzať tak, vždycky sa poviem v hlave, že zaobchádzam s každou ženou aj mužom tak, ako by som chcel, aby niekto zaobchádzal s mojim synom alebo sterou. Toto mám v hlave a to je výborná. Keď si robil fotografa, ty si fotil aj známe modelky a tak, stalo sa ti niekedy, že po fotení, že to vklzlo do nejakých takých intimnejších záležitosti? Stalo sa, ale myslím si, že to nebola taká súčasť toho fotenia. Z toho si nemal výčitky, hej? Potom už na Islande. No nie, nestalo sa to na fote, nestalo sa to, lebo sa niečo mohlo... Stalo sa to s tým, že sa spriacilili a možno potom medzi nami niečo bolo, ale nestalo sa to takto priamo. A boli to aj také známe top modelky na svete? Kľudne povedz mená. Nie. Napríklad? Nie. Tak ja som moja prvá manželka bola modelka, top modelka by som povedal. Áno, tak, ale bola, nefotil som. Vieme, áno. No. Aha, takže už druhýkrát si bol ženatý, hej? Už som dvakrát rozvedený. Dvakrát rozvedený. Hej, a prvá bola top modelka, hej? Áno, bola. Tak, a potom z toho fotenia sa stala záľuba testovaní v podstate po svete a začal si fotiť. Potom od 2012 som začal na turizmu, kde som začal sprevádzať a koordinovať výlety, žil som v rôznych krajinách. Ja som sa sledoval cez ten Instagram a tak veľmi pekné fotky a tak. Chcem sa opýtať, keďže teraz striedaš tých partnerov, aj si ich striedal, nemyslíš, že sa to vlastne aj v tvojom živote nejak odzrkadlilo, keďže si už dvakrát rozvedený?
povedzme si aj tak. To nemá to nič tým spoločné? Určite áno, určite to, že som promiskuitný a to, že som hypersexuálny, sa odzrkadlo aj na mojich vzťahoch. Takže niekedy to není úplne na dobrotu, že vlastne takto si otrokom svojho kára. Každý sme nejaký, každý sme, nemyslím, že som otrokom toho kára, som otrokom svojich túžob a svojho chtíču a to, že chcem spoznávať nové veci. Ale neľutuješ to, to je tvoje život. Ako má byť. A teraz si to veľmi, veľmi, veľmi otvorene s každým vykomunikujem, keď sa začíname s nejakým vzťahom alebo s niečím, kto som, aký som, po čom túžim, čo viem pre toho partnera robiť, čo môže odo mňa očakávať a čo nie. Takže tvojou zbraňou, keď sa ideš s niekým zoznamovať, ani nie sú voľaké baliace praktiky, ale ty otvorene začneš o tom hovoriť. Vieš čo, mal by som takto chuť. Absolútne, absolútne. Ja som silný feminista, považujem obidve pohlavia za rovnocenné a mali by dosť tak, ako sa rozprávam s vami, áno, sa rozprávam s kýmkoľvek. A keď si taký otvorený, všetko si viete povedať, môžete tam povedať napríklad, že čo mohol byť problém v manželstve, alebo jak to môže teda skončiť, keď... Áno, akože môj problém v manželstve bol tým, že moja bývalá partnerka veľmi chcela byť moja kráľovná. Chcela by tá bohyňa, ktorú obdivujem. A ja som ju bral ako rovnocenného partnera a nevnímal som ju ako bohyňu. A ona chcela byť tá jediná pre teba, ako keby? Áno, áno, áno. Veľmi, veľmi mala takéto túžby. V podstate normálne, čo by chcel normálna manželka. Ja som taký vandračík, ja rád cestujem. Ja nemám ani finančné ambície. Ona bola taká majetková, ona tak chcela vlastniť v podstate. Nie, to nemôžem povedať. Ona proste túžila potom byť niekým maximálne zbožňovaná a to je normálne, ale nemyslím, že ona je úplne krásny človek a som vďačný, že spolu máme decka. Ale... Toto si ti nevedel poskytnúť, hej? Áno, a teraz mám partnera, ktorý to dáva naplno, je to Talian, je to jeho žena, žiarli, zbožňuje ju, zahrňuje ju, a ona láskou, potrebuje tieto scény okolo toho. Asi to tak má byť aj niekedy, to. Nie? Veď predsa, každý sme iný, tak áno, niekomu presne, to vyhovuje. Mne by to tiež tak vyhovovalo, jak to ona chce. Pre mňa je ideálna partnerka, no je môj partner, kamož najlepší, s ktorým si ideme, zážitky bomby. Pre mňa je tá predstava toho, že moja žena stretne nejaké Octavia, ktorý naučí tancovať latino a zažijú spolu letný románik pekná. A nechcel by som to nekomu... A keď to bude Julio, nevadí? Musí byť Octavio? Môže to byť Julio, Octavio, Fabio, ale nechcem, aby sme sa o tom klamali, chcem, aby sme si o tom povedali. A ak by bol celý súbor tanečne, ani to by ti nevadilo. Nie, to by som zase pozrieť a priháňať v rohu. To som chcel. Vek ti vadí na ženách? Alebo ani nie, nie som ageista, úplne som v pohode. A mal si nejakú takú babu, že príklad nad 60? Nad 50 som mal, áno. Tak to je nič, to my máme 50, vieš, to ako by si sa... A mám rád, mám v hlave jednu staršiu ženu, ktorá je úžasná. Aha, nechceš povedať. Ktorá? Herečka. Nie, nie, nie. Tak, ak by si mal... Slovenska? Takto, ak by som bol kúzelník a mal by som čarovnú paličku a... Ktorú by si chcel, aby som ti pričaroval? Ktorú hodil. Herečku, alebo speváčku, alebo takú svetoznamu, ktorá sa ti tak páči? Vôbec to nemám takto. Nemáš to takto. Sem zo všetkým. Neobdivujem ľudí za to, že sú nejak akože exponovaní slávou, aha, ale kto sa mi páčil? Keby som mohol niekoho pričarovať, tak je to niekto, kto je mimoriadne sexuálny, otvorený, kto sa nebojí hľadať hranice. To je taký podľa teba. Zo sveta showbiznisu. Poznám. A zo sveta showbiznisu? Kto ma napadá teraz? Koleník. To skôr nejaký roborot. V ženskej verzii. To bol taký chyták, že či sa nachytáme. neviem. Skutočne z tých celebrít... U teba hamblivosť, žiarlivosť, takéto neexistujú. To nemáš v slovníku. Mrzí ma to. Nie, to je v poriadku. Mrzí ma to, lebo to je škoda. Ako sa staráš o svoje telo? Hygiena a tak ďalej a tak ďalej. Ako sa sprchujem sa, je to fajn sa osprchovať. A tak užívam vegánske prípravky. Holí sa celý. Vegánske iba, fakt? Áno, dáva sa to veľký pozor. Áno. Áno, je mi veľmi nechutné používať aj zubnú pastu, ktoré sú vyvarené bravčové a hovädzie kosti, pri mi nechutné používať čampón, ktoré sú zvieratá, takže živočíšne zložky, budem tak keby Gargamel varil súd so šmolkami. Ty sa aj tak sparávaš aj k prostrediu, aj k okoliu, ty aj si prostitútka, taký, áno, presne tak. ale mal som sex s prostitútkami, ja nemyslím, že to je niečo zlé. Ale tak myslím, že si ekologický aktivista. Tak, že aj máš napríklad klimatizáciu. Venujem sa environmentalizmu. Áno, tak to som chcel, že veľmi ekologicky žiješ. Takže asi prejdeš aj na tie prezervatívy z toho... Strávy. No bezlatexové vegánske prezervatívy sú lepšie. A starám sa o seba, chodím, mám svoju venerologičku. Čo, máš svoju? Venerologičku. To by ste mohli vedieť, chalani. Super. Mávaš ešte občas nejaké chorôbky takéto? Určite áno, a testujem sa pravidelne. Na Islande je to bezplatné, tu už to stojí 150 eur, čo je dosť. Jak často chodíš na testy, keďže tak striedaš partnerov dosť?
Snažím sa raz štvrťročne chodiť. Ale nevychádza to. Nie. No. Ale je to v poriadku, lebo som mal dlhšie partnerov. A podobne. Teraz je čas ísť a byť si istý, ale... Pôjdeme všetci spolu. Tak. Jednoznačne. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku a o chvíľočku máme posledný vstup s Ľubom Šipským, fotografom, sprievodcom a v súčasnosti prevádzkovateľom majiteľom vegánskeho bistra. Partnerom relácie je penzión Malina Hronská Dúbrava. Wellness, šport a zábava v jednom. Dámy a páni, počúvate posledný vstup z tejto hodine s Ľubom Šiškom. Ľubo, ja som sa chcel opýtať takúto otázočku. Si poverčivý? Napríklad prebehne ti čierna mačka, tak nebude sexovať ten večer s blondínou iba s čiernou? Tak s 13-ročnými rozhodne nespím. Minimálne. Tak poverčivý som. Takže od 15 vyššie. Od 15 vyššie. Takže buď to anás, alebo vyššie. Nie, vôbec. Nie som poverčivý. Neverím, že som poverčivý, ale som konsenzuálny. Konsenzuálny a rešpektujem zákony. Posledné období nepieš, si povedal. Posledné koľko rokov? Od 2017 nepiem. Áno, a čo sa týka drog? Skúšal som asi všetko. Áno. A do 2017 som sa toho nebal. Teraz mám veľký rešpekt a som veľmi rád, že mi to nespôsobilo žiadne problémy v živote. Takže vystriháš každého. Neskúšajte to, lebo to není dobré a nevedie to k ničomu. Drogy sú dobré, preto ich užíva toľko ľudí, ale zničia vám život. Ale prosím ťa, aké sú vegánske drogy? Vegánske drogy? Sú nejaké? Určite áno, ale vieš, každá droga spôsobuje tak veľa zla aj tým ľuďom, takže ano. Asi nie sú žiadne vegánske. Aha, takže... Lebo ubližujú ľuďom to. Všeobecne. Berú im akože svoje ja. Nie, tak verím to, tak akože je to nadlho, ale rôzne syntetické psychedelika, ktoré pomáhajú pri liečbe nejakých mentálnych ochorení, ja som absolútne tomu otvorený, keď by boli drogy regulované. Sex na drogách... U teba. Plandavý. Takže radšej bez. Áno, plandavý. Dával si nejaké pomôcky niekedy, aby si mal lepšiu erekciu? Áno. A používaš aj v súčasnosti nejaké medikamenty? Keď napríklad ideme na nejakú akciu, že nás tam viac, tak sa chcem cítiť seba venovať dobre a vtedy si dám taký kúsok amagry. Takže stáva sa ti, že keď je tam veľa ľudí, že nie si úplne také v pohode, nie si taký uvoľnený. Vôbec, stáva sa to tam, že všetci pijú a robia všeličo, ja chcem byť Rocco Siffredi. Vtedy si ja dám svoju šoťku tabletôčky a aj v tých prestávkach, keď sa nič nejde, stále som tvrdý a ready na všetko. Takže ty si taký prefikaný, že oni sa ožerú, valajú sa po zemi, ty to tam vypraší všetko a ideš prvý dom. Bomby. Ja prvý začnem. Na centimetroch záleží? Na veľkosti? Myslím si, že určite áno, sú partnerky, ktoré to preferujú, sú partnery, ktoré to preferujú, takže asi záleží. Ja si myslím, že môj penis je fajn. A nie, koľko rozumie, ťa už štípe, najväčší. Keď teda dojde partner? Koľko už je také, že štípka? Že štípka? Kedy ma to bol? Ja osobne som si do rytí strčil najväčšie dildo, ktoré mal 13 cm a stačilo mi to. Aj s lubrikačným nejakým? Od Erotic City? S lubrikačným, áno. A 13 cm stačí a viem sa uspokojiť s týmto. Áno, bohate. A bola už nejaká žena, ktorá povedala, Ježiš, ty máš strašne veľkého, to nechcem? Áno, už sa mi to stalo. A potom, jak ste to riešili? Neviem, povedal som, že buď úprimná ku mňa, nehovorím, to je hovadiny. Toto nepotrebujem počuť. Áno, zavejme to pod koberec. Raz mi jedna povedala, to nikdy nezabudnem, to bolo v Azerbajdžane, že you have a very big penis for a guy of your size. A je, že s týmto prízvukom, že ale, a ja mám skoro 2 metre, tak ma to pobavilo, že neviem, komu to chcela povedať, ale mne asi nie. Čo si robil v Azerbajdžane? Azerbajdžan som prešiel celý, bola to nádherná krajina. Tam sú nádherné ženy. Ja som počul, že oni sa... Azerky sú nádherné. Oni sa už holili aj v 80. rokoch, čo ešte brali. A tak aj Iránky sa o seba starali ešte viac. Holili si nohy, všetko. Museli sa holiť, lebo boli nadpriemerne asi. Nie, to bolo vôbec. Krásne ženy sú tam. Áno. Perské krásky. Presne tak, ale oni to majú v rámci tej kultúry, že tie ženy sa holie. Voda ladina. Ja nepotrebujem oholené ženy. Nepotrebuješ? Takže ty niekedy, si trošku mi to príde niekedy vtipné, keď vidím klopaté nožule a neviem s tým pracovať a vždy sa na tom usmejem, ale som v pohode. Stalo sa ti, že si hovoril nejakú ženu, kde sa ti to úplne nepáčilo, že si v rámci erotických rátok. Akože partnerky v rámci intimity príde mi to veľmi sexy a pekné. Holiť nohy. Určite. Práve hovorí, že nie. Bleh. Určite, holiť nohy áno. Veď hovorí, že rádu holí nohy. V rámci intimity áno. Aha. Áno, veď to ďalší biznis je holenie nohy. Ale nedúžim, nikoho, nech si holí každý, kto chce, čo chce. No. U toho partnera akceptujeme taký, aký je, alebo ho jemnučko doľaďujeme. Počas ťahu, pardon. A snažíme sa, ale toto asi nie. Stalo sa ti už niekedy niečo také, že si mal nejakú krásnu ženu, zbalil si ju všetko, išli si na vec a volá, čo, keď sa vyzliekla, volá, čo ťa odradilo. No jasné. A čo to bolo? Všeličo, vôňa... Vôňa tam dole?
Vonia tam dole, jasné. A nezobral si ju do sprchy, že poď teraz dáme takú predohoru sprška, neviem, alebo vo vani. Neviem, akože záleží na situáciu, hej, je iné, keď ku mne príde na rande a cítim tam ponožky. Ale aj to sa stalo, ale nie len to, akože rôzne veci. Napríklad, že som necítil tú vibráciu? Vášeň. Že sme začali ísť na vec a zrazu je tam hola predo mnou, ale ledva sa tam chytáme a poviem jej, že je to pekné, fajn, ale asi buďme kamoši. To je hrozné. Dúfam, že si jej z toho Norska zavolal potom po tých rokoch. A mohol sa aj to stať, že ona tak nemotorne ti napríklad robila s rukami, alebo so zubami ti robila orál a že toto ťa... Ja mám rád orál so zubami, mám rád snaživé ženy, ktoré skúšia všetko. Tak bobrika, zdatnosti. Nie, akože je to veľmi individuálne. Jej. Veľmi. Ale odradil ma mnoho vecí a je úplne v poriadku aj počas toho, čo už začíname iniciovať sex, povedať nie. A ja som veľakrát povedal, nie, bolo to OK. Za hociaké veci, už za to, že niekto niečo povedal. A že bola vulgárna. Raz mi niekto pleskla mi po kári, to si pamätám, to je hrozný, tak povedal, po penise. Uh-huh. A chcela byť akože akčná, chcela byť drsná. Aha, až to bolo zle. Vôbec mi to prišlo strašne drze. No to by že som ju... nič, že viem, že ona chce byť akože domina, ale tam sme neboli v tom, my sme boli akože... Alebo aj, že ma niekto zrazu pokúše a ja som tiež kúsavý, ale nebola tá chvíľa na to. Áno, nebolo to chvíľa, v pravom čase. Ja to neznášam, keď ma niekto pohrizie. Nikto povie, že buď na mňa nežný. A zrazu zacítim ten jazyk, ktorým prekusol práve peru. A som taký, že vieš čo, že... To by som hneď asi... A samozrejme aj mne sa to stalo. A mne sa to stalo, že začali sme ich z veci, bol som možno príliš surový, zle som to odhadol a skončili sme veci. Zle načasovanie sa to volá. Áno, áno. No, áno. Čo sa chystáš mať ešte v sexe? Čo sa chystáš mať v sexe? Najbližšej dobe? Áno. Čo máš tak predpripravené? Bolo by skvelé mať stálu sexuálnu partnerku. No, vedel by si oželieť všetky tieto party, všetky tieto gangbang party. A... Nie, že robí to s ňou. Ja, ty by si chcel takú, že čo by si... Áno, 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 áno. Že by išla s tebou. So všetkým, aha, áno. Tak, má takého parťaka. A myslíš si, že toto nájdeš veľa partneriek, jak časom budeš stárnuť? Myslím si, že je dosť. Že nachytáš takéto, že bude, ja neviem, 45-ke chodiť s tebou. Je nás 8 miliard tých žien a mužov je dosť. Ja si myslím, že si vieme nájsť toho, koho potrebujeme. Ja si myslím tiež, že si nájdeš, len musíš hľadať. Akože to je taká ťažká robota. A nezdá sa ti, že čím dlhšie... Že to ty hovoríš práve. Že nezdá sa, že čím dlhšie hľadáš, o to máš vyššie nároky, o to si náročnejší. Som veľmi náročný, viem o tom. A častokrát niekedy, napríklad musím sa priznať, že som aj našiel takých partnerov, ale oni vo mne nevideli toho partnera. Wow. Tak, alebo tie partnerky, hej, že bola úžasná, presne to bolo to, čo som hľadal, ale ja som nebol to, čo hľadali oni. Nestretli ste sa v strede. No. Hej. Lebo oni zase chceli niečo iné. Áno, tieto veci tam boli, ale potom... Podľa mňa budeš mať dosť problém si nájsť presne takú partnerku, čo hľadáš, teda, čo si nám opísal. Ale ja som si ich našiel. Ale nevydržalo to. Chvíľačku. Áno. No. A prečo to stroskotalo? Takže na chvíľu si nájdeš, to je logické. Úprimne, naposledy som randil s úžasnou ženou, ktorá bola neuveriteľne naposledy, teda pred touto. Ale aj tá bola skvelá, láskavá. A tam mi zase chýbali nejaké iné veci. Že si nerozumela možno s mojimi deťmi, alebo že by tam nebola tá dynamika takého, by som chcel. A ten sex bol perfektný na poriadku, ale možno necítil takú oporu akože v mojom profesnom živote. A možno som náročný, ale tak už som dvakrát rozvedený. Rodinu už mám, ktorá so mnou nežije a chcem presne to, čo hľadám. Tak sa. Tak. Takže vieš, máš presne zadefinované to, čo chceš a za tým si ideš a to je správne. Stalo sa ti už niekedy také niečo, že ťa niekto fanaticky prenasledoval? Áno. A ako si to riešil? Kto to policiou. Bol? Nahlásil si to na policiu a to je správne, ako jasné. Áno, mal som stalkerku. Bol to a to bol chlap alebo žena? Žena. Žena. Mal som stalkerku, dlhý príbeh, zaujímavý, nemám na to čas. Ale jasné. Mohol by sa nám to porozprávať. Ne, napríklad som na ňu hodil kýbel ľadovej vody a jej reakcia bola... To som vždycky chcela fačiť. Ale ne. Ja, no, ja a také, že čakala ťa pred domom. Pred domom som tam dal kýbel studeného. Neblázni. No. A čo ti povedal, že náhodou idem okolo a keď si povedal, že už ma nesleduj, lezeš mi na nervy, čo ti povedala? Že aj tak ťa ľúbim? Ona ma chce, mám ju objať, aha. Ona ma ľúbi. A potom sme zistili, že tam boli iné veci. Napríklad. Okay. Ona bola chorá bola psychicky? Nemala psychicky chorého partnera, ktorý sa jej vyhrážal, že sa zabije, keď ho opustí a ona sa z toho úplne pojašila a chcela nájsť niekoho si iného, aby on ju nechal na pokoji. Aha, takže... A ona bola tiež bláznivá z toho. Tak to si to, tak prešlo to bláznostvo na ňu. Ano. Normálne psychicky. Áno.
A tak tedy je najlepšie vyhľadať si odborníka. No, tak. Preto došiel do kefanu. Potraviny, ktoré by si rozhodne nekonzumoval pred tým, ako ideš na nejakú párty alebo sexovať. Nič živočíšne. Držkovú, guláš, steak, vôbec nie. Cítim všetko. Ja sa snažím, ale partnerov nekonzumujem. Takže ty, čo je také najlepšie jesť pred toho, čo ananás, alebo povedz, poradne. Pred sexom? Áno. Ja rád pred sexom nepapať nič. Podľa mňa 3 hodiny pred sexom by bolo dobre postiť, ale mám rád energiu, ktorá je v rastného pôvodu. Robíš orál, keďže si taký vegán a... Milé morál. Chcem byť zajebaný. Špinavý všade od všetkého. To sa celé bije teraz, čo si hovoril. Čo? Nie, prečo? Lebo ale on to nie je, ženy. On to len smúla. Čak, ale dostane za ti to tam do chrapy. Ale to iné, nesotne. To je iné. Aha, to je iné, dobre. Vy si nájdete, čo chcete, každý si povie. Nie, tak... Vieš, iné je, keď robí orál. Milujem spôsobať rozkoš, milujem urobiť pre toho partnera čokoľvek a verím, že sa mi to vráti. Mm-hmm. Hej, pri tom zlatom dáždiku sme už boli, že to není problém. Kakaové oko. To ťa... Raz som do jednej partnerky, a bolo to krásne, bola čistokáška, všetko, dal som jej, vystrekal som tú rajo vegan smotanku do prdele, všetko a všetko som videl. Bolo to super. A potom si to lízal? No skôr vycúcal. Aha, a takže nejsi vegán, vidíš, lebo to je tiež je to živočíšne. Čo vegánska. Ak by si našiel veľakú fakt, takú babu, ktorá by bola podľa tvojich predstav, pokiaľ by si bol ochotný ísť, aby si ju získal? Až za tých 13 cm. To není, že pokiaľ. Ja by som chcel, aby aj ona bola. Si aj romantik, tak myslím, som romantický. No toto som chcel, že či existuje niečo, že čo by si ju zahrnul kvetmi, alebo ľadovou vodou. Zahrnúť kvetmi, to už v 72. No, tak ako u teba vyzerá romantická večera, alebo romantický večer, alebo tak. Romantický večer? Áno, no povedz, porozprávaj. Večer, ktorý nám obidvom dal večer, kde sme obidva rástli, cítili sa skvele. Takže miesto sviečok sú letky. Mám rád aj sviečky, ale to neviem, či je tá práva romantika. To je, že svetlo. A videl si ho, aký bol šokovaný, keď si povedal, že kvety, že dal by si... Počkaj, ja dávam kvety, dal som recepčom kvety, akože ja s tým nemám problém, ale to pre mňa nie je tá romantika. Takže u teba je romantika, ako, ešte raz, krásny večer, ste naladení, nepotrebuješ veľký romantický film, alebo nič, proste idete... Nie, romantika je pre mňa absolútne koncenzuálny, krásny večer, plný energie, plný... Vášne. Plný vášne, plný túžob, plný... Sekretov. Áno, plný sekretov, plný sexuality, perverzu. Áno. A toto je ten zlatý klinec. Toto je ten zlatý klinec od Lubašišku. Lubo, ďakujeme ti veľmi pekne, že si bol hosťom Kefanu. My ti ešte raz zatlieskáme, lebo si bol fantastický. My ideme na jednu pesničku a o chvíľočku tu máme ďalšiu hostku, na ktorú sa veľmi tešíme. Dámy a páni, počúvate Kefan 21. vydanie. Kefan na rádiu Viva. A keď už pomíname nášho generálneho partnera, musíme si zopakovať našu súťažnú otázočku. Zopakujeme si to spoločne. No. Ako sa vám sexuje v lete, keď je takéto teplo? Či používate nejaké špeciálne prípravky? Nejaké... Ventilátory. Áno, chladivé gely. Áno. alebo sexujete radšej vo vode, v Dunaji, v mori, vo vani. Takže napíšte nám vaše skúsenosti, tých najlepších odmeníme s cenami od nášho generálneho partnera, ktorým je Erotic City. No, a ja ešte musím, pozdravujem Ďuriho, všetko najlepšie k dnešným narodeninám. Ktorý Ďuri? Môj kamarát, dobrý, ahoj. Áno, koľko má rokov? Akurát. Konečne mu roky dobehli centimetre. No, ale poďme rýchlo, pretože času máme málo a my tu máme ďalšieho hostia, ktorou je Andy Čierna. Ahoj, Andy. Ahojte. Wow, aj ty si zaslúžiš veľký potlesk. Andy, ty si odborníčka na sexualitu, na intimitu, na vzťahy, dobre hovorím? V podstate áno, neviem, ja by som sa ešte nenazývala zatiaľ úplne odborníčkou, ale je teda pravda, že sa venujem výskumu sexuality, intimity a vzťahov v rámci môjho doktorandského štúdia. A koľko rokov už toto takto bádaš a študuješ? Teraz som momentálne v druhom ročníku tohto štúdia, ale teda už v rámci svojej diplomovej práce som sa venovala výskumu sexuálnej výchovy v rodinách, takže tak. Aj pracuješ v jednom ústave, ktorý nechceme spomínať, výskumný. A toto je tvojou témou, disertačnou alebo doktorantskou. Myslíš, že zváračáku robí. Áno, presne tam. Začneme od začiatku. Ako si sa vlastne k tomu dostala? Prečo si zvolila práve tento smer? Mňa vždycky bavilo rozprávať sa o sexe a sexualite a vždy som bola týmto témam veľmi otvorená. Podľa mňa to súvisí aj s tým, že
Od detstva sa so mnou rodičia veľmi otvorene bavili o sexualite a sexe a vysvetľovali mi veľmi veľa vecí. A keď som teda bola na vysokej škole, keďže som študovala na pedagogickej, tak sme tam mali nejaký predmet, ktorý sa venoval sexuálnej výchove a vzdelávaniu na základných školách. A tam ma tá téma zaujala a zistila som, že vlastne ono sa to dá robiť aj tak trochu odbornejšie a dá sa venovať tej téme aj trochu možno odbornejšie. Vtedy som si teda vybrala aj takúto diplomovú prácu a nakoniec ma to až tak chytilo, že som sa rozhodla pre doktorantské štúdium. Takže my taký tvoj protipol, my to robíme tak zo srandy, ty to robíš odborne, ale vidím, že s Ľubom Šiškom ste si našli úplne, že ste si sadli, čo sa týka témy. Vegánskej témy. Áno, myslím si, že sme si sadli vo viacerých témach. Mne sa veľmi páčilo, čo tu vravel, úplne som sa z niektorých vecí tu roztapala, že niekto niečo takéto hovorí na Slovensku, milo ma to prekvapilo a veľmi som sa tešila z veľa. Takže už sa tešíš na gangbang, keď ťa pozve. Môžeme to pripísať tomu, že on precestoval celý svet a že načrel aj do takých iných kultúr, kde není tabuizovaný v podstate, není to tabuizovaná tá sexualita? Určite niečo z toho môže súvisieť práve aj s tým. Ako ty hodnotíš taký stav Slovenska v podstate od tej revolúcie? Posunuli sme sa niekam? Tak tá sexuálna revolúcia bola sama o sebe, priniesla teda mnohé zmeny. A my sme mysleli tú štátnu revolúciu. Ja aj túto revolúciu, pardon, to ja mám už pracovnú deformáciu. Ja rozprávam v práci o sexuálnej revolúcii. On myslel nežnú, kedy bola sexuálna presne? Ak sa nemýlim, 60. roky. Aha, to bolo to 68. či kedy? Nie. Bavíme sa hlavne o veciach typu príchod antikoncepcie, tým pádom aj teda viacej mali ženy možnosť regulovať to, akým smerom sa bude uberať ich sexualita a sexuálne zdravie. Takže tak, a kam sme sa posunuli? No ja verím, že sa posúvame. Na môj vkus sa posúvame trošku pomalšie, než necúvame, by bolo fajn. Necúvame, nezdá sa ti, že niekedy cúvame? Niekedy sa mi zdá, že cúvame. Mám pocit, že viacej to cúva v politike a verím, že viacej to cúva v politike ako v nejakom spoločenskom diskurze medzi ľuďmi. Tak prečo to robia politici? Sú o tom, myslíš si, presvedčení, alebo chcú len hrať na notu niektorým ľuďom? O čom ľuďom sa teraz bavíte? Nepočúvaj. To je mimo mňa, hej? Áno, to je mimo teba, to je mimo tvojho chápania. Ja si myslím, že je to jedno s druhým. Určite sú ľudia, ktorí to robia, lebo populizmus, určite sú ľudia, ktorí to robia naozaj zo svojho presvedčenia. Ja tomu verím, že tam máme viacerých takých, ktorí sú naozaj presvedčení, že to, čo hovoria, tak je. Neviem, no. Kam by si sa ty zaradila, čo sa týka sexuality? Ľuboš. Hore alebo dole? Ľuboš povedal, že on je ten flexi. Áno, on sa prispôsobí všetkému ty. Čo sa týka teda sexuálnej orientácie, tak keď už sa niekam musím vhodiť, tiež sa veľmi nerada nálepkujem a niekam vhadzujem, ale keď už by som musela, tak by som sa označila asi za pansexuálku. A to znamená, aby sme vysvetlili poslucháčom? To znamená, že podobne ako teda tu bolo predtým už povedané, tak neriešim vôbec nejakú rodovú identitu, neriešim, aké kto má genitálie, riešim viacej to, či si s tým človekom naozaj sadnem a tak. Či tam je tá energia, či sú tam tie sympatie, tak, či si vieš dobre pokecať. A takže hľadaš vnútornú krásu. Hej, určite skôr to. Takže mala si sex aj so ženou, aj s mužom už? Áno. Pekné, aj naraz? Áno. No takže si o čom píšeš, tak si to aj preskúmala. To je super. Stalo sa, že si už bola aj na gangbang party alebo takéto? Nie, mala som zatiaľ najviac sex s tromi osobami naraz okrem mňa. Takže, hej, štvorku. Ten pes tam neprebehol, že oblizal. Nie, nebol tam žiadny pes na šťastie. Vráťme sa, kde si sa narodila, kde si vyrastala, aby sme aj trošku. Fúha, no kde som vyrastala, kde som sa narodila? V Nitre som vyrastala, aj som sa narodila a potom vlastne na začiatku svojho vysokoškolského štúdia som sa presťahovala do Bratislavy a tu teda žijem doteraz. A bývala si na intráku? Nie, nikdy som takže internátny život si nezažila. Tak. Tak a také prvé lásky, alebo jak by som povedal, mala si aj takú lásku vo škôlke alebo na základnej škole, také prvé, také ešte také nevinné, také možno aj také platonické, to si pamätáš? Fú, ja som paradoxne takéto tieto prvé lásky, že škôlke som vraj mala frajera, ale veľmi si to nepamätám. Vraj? No, rodičia hovoria o tom. No. Hej, rodičia hovoria. Mami napísala otcinovi do Nemecka, keď chodieval pracovať, tak mu písala listy, kde bolo, že Andrejka sa pusinkovala s osamkom niekde v rohu alebo niečo také, takže z rozprávania o tom viem. Ale nespomínam si, a čo sa týka tej základnej školy, tak u nás my sme boli paradoxne taká trieda, kde tá sexualita bola pomerne dosť stigmatizovaná.
A veľmi sme sa o týchto veciach nerozprávali, takže to bolo také skôr tabu, že niekto sa mi páči a tak, takže toto sa tam veľmi nedialo, toto som prišla. A také, také prvé, keď si objavila vlastné telo, že si aj sama vieš urobiť dobre? Nepamätám si presne vek. Určite som to rozprávala v našom podcaste. Áno, o tom ešte musíš porozprávať, že máš aj svoj podcast. Áno, áno, mám podcast. Takéto témy preberáte? Áno, presne, o sexualite, aj trošku edukačne, aj trošku s humorom, a teda v dieli o masturbácii o tom určite hovorím. A nepamätám si teda presný vek, kedy som na to prišla, ale ja som teda čítala dosť takých tých časopisov, ani nie tak odborných, to boli skôr také nejaké v úvodzovkách dievčenské magazíny. Takže Bravičko. Áno, áno, presne, Bravo Girl a podobne. Áno, áno, tak tam som sa dozvedela, že niečo takéto existuje, a podľa mňa až v náväznosti na to som bola také, že toto musím vyskúšať, keď teda píšu, že to je také dobré. Takže žiadnu odbornú literatúru alebo nejaké také knihy, čo hovorili o tej sexualite, lebo dostať ich. Mala som aj také, kupovali mi rodičia aj nejaké také edukačné o dospievaní, čo sa deje s mojim telom a podobne. Mala som aj toto, ale podľa mňa nejaké úplne prvé informácie skôr boli z takých tých mediálnejších zdrojov, neúplne neboli z odborných. Kamarátky tam? Kamarátky nepomáhali? Nepomáhali, ale radami podľa mňa... myslím. Áno. Nie tej masturbácie. Možno sme sa rozprávali o tom, ale skôr menej, hovorím, že to bolo skôr také tabu u nás, takže skôr tie knižky a časopisy asi. A teda rodičia sa so mnou dozbavili, ako som vravela. Takže tvoji rodičia. Áno, áno, moji. Takže prvý taký sexuálny, alebo prvá taká láska, to prišlo až na vysokej škole. Nie, na vysokej, ne? Na strednej. Na strednej? Na strednej som mala prvýkrát vzťah aj prvýkrát sex. To bolo to Samko, či čo to bolo? Nie, Samko bol v škôlke, pre Boha. A bola si na to pripravená, si myslíš? Myslím to bolo, si, kde že... to bolo? Alebo tak, keď môžeš to bolo, tom... Jasne, môžem. Tak tie prvé sexuálne skúsenosti som... Teda, no, záleží, čo berieme ako prvú sexuálnu skúsenosť. Ak sa vyslovene bavíme o nejakej... Skúsenosť je aj orál. Dobre. Aj prstovačka. Aj manuál. Áno, chápem. S cudzím. Chápem. Mala som podľa mňa pred tým prvým priamo, či už orálnym alebo genitálnym sexom, veľa také, že som sa boskávala s ľuďmi a podobne. Ale teda toto bolo, že som mala už niekoľko mesiacov priateľa, s ktorým sme mali taký ten stredoškolácky vzťah, a povedali sme si, že teda už by sme mohli mať sex. A on bol o 2 roky starší a už mal nejaké sexuálne skúsenosti, ja teda nie. Ale s odstupom času si myslím, že skôr ma ten sex lákal v tom veku. Mala som podľa mňa takých 16-17, čo bolo už v tej dobe pomerne neskoro oproti môjmu okoliu, by som povedala, ale teda, a nemyslím si, že je to reálne neskoro, hej, ale len to bolo neskôr ako moje okolie. Môžeme zase hovoriť o tom nátlaku okolia, lebo každý áno, náš host, kto tu dostať, je, áno, presne k tomu sa chcem dostať, áno, hovorí. Že pre mňa to bolo oveľa viac o tom, že som mala pocit, že už by som to mala zažiť, že presne fungovalo v mojom okolí takéto, že všetci sa už o tom bavia a všetky sa o tom bavia a ja sa chcem tiež. O čom rozprávať. Presne, presne. Ale teda som rada, že to bolo s niekým, s kým som teda mala vzťah, a že sme sa na tom teda spoločne dohodli, a že to nebolo také, že to nepamätám, hej. A kde to bolo? Nemám sa na čo vyhovárať. Kde to bolo? Aké to bolo? Jak ste si to tak naplánovali? Kde to bolo? Aké to bolo? Bolo to u ňoho doma? Aké to bolo? No, trvalo to veľmi krátko a pre mňa to bolo dosť bolestivé, takže som bola aj rada, že to bolo tak krátko, ale nepovedala by som asi, že to bol vyslovene nejaký veľmi negatívny zážitok. Mohlo to byť aj lepšie, ale... To môže byť vždy, takže nebudeme sa tým utešovať. Čo prebehlo všetko ten prvý večer? No, u mňa ten postup bol taký, že akože, neviem, podľa mňa tak po 2 mesiacoch vzťahu možno sme mali orálny sex, že som teda ja robila jemu ten orálny sex, že toto, s týmto už sme mali nejakú skúsenosť. Počkaj, ty si to preskočila toto celé, takže ty už si orál mu robievala predtým. Tak, áno. Opätoval? Petov. Ja si nepamätám, možno tam boli nejaké... Lízanice? Nie, to nie. Podľa mňa skôr niečo rukou možno robil už predtým. Rukavaditeľ. Ale nie, fakt teraz si nie som istá, že či mne on robil pred tým prvým pohlavným stykom ten orálny sex. Ale ty už si mu fajku robila. Tak, áno. Oral. Áno. Mm-hmm. Takže už ste išli tak skoro skúsenie do toho. No. Hej, no on už bol skúsený, takže vedel, čo má robiť. Ale nebol skúsený, lebo strašne krátko vydržal, ale nebolo to až také skúsené. Čak, ale to bola novinka pre ňoho, ona v podstate na sex, vieš. Aha. Myslíš, tak... že... No. Ťažko predohra, povedať. Bola nejaká predohra, aspoň keď... Podľa mňa nejaké boskávanie, ale toto si fakt nepamätám. Bolo to príliš dávno na to, aby som... Ja si pamätám všetko, to je sranda, že mne sa to tak vrilo do tej pamäte. Nebolo to dávno, veď.
Dobre, dámy a páni, tak nebolo to dávno, poďme na jednu pesničku, odtiaľ tu budeme pokračovať. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefán s Andy Čiernou a my sme skončili pri tom, že si prišla o... A nechcem povedať o poď... opostivosť, opanictvo, je to také nevhodné. Ako by si sa ty vyjadrila? O čo si prišla? Mala si prvú sexuálnu skúsenosť vaginálnu? Zrazu, aký si ty podľa výberčivý. Ja si myslím, že som o nič tým neprišla, veď normálne sa udiala skrátka nejaká nová udalosť v mojom živote a nemyslím si, že tým o niečo prichádzam. Keď ochutnám nové jedlo, tiež som o nič neprišla. Takže ja by som nepoužívala vôbec asi na to žiadny výraz. Mala si sex, hotovo. Potom si mala chuť na ďalší sex, alebo mala si predstavku, lebo povedala si, že no, nebolo to úplne také, ako som si to predstavovala a dala si trošku predstavku, alebo si skúšala, že ťa to tak naladilo. Tým, že som bola v tom vzťahu, tak podľa mňa, bohužiaľ, práve tým nátlakom spoločnosti nejakým nepriamým, som si myslela, že no, tak keď už mám ten vzťah a keď už som raz ten sex mala, tak teraz je v úvodzovkách nejakou mojou povinnosťou v tom pokračovať a mávať ho pravidelne. A tak som ho mávala pravidelne. Nechcem teraz, aby to vyznelo, že nejako z donútenia. Ja som bola naozaj v tom, že takto to má byť, tak toto teraz chcem. Pravidelne, takže... krátky sex. Tak. Veľmi krátky. Takže nemala... Kedy si mala taký sex, že si bola úplne spokojná, že povedala, že wow, tak fakt ten sex aj niečo... Alebo ťa to ešte len čaká. Našťastie už sa to udialo. Áno. A teda keď som... Bolo to podľa mňa tak 4-5 rokov už takmer 5 rokov dozadu, keď som spoznala v podstate svojho aktuálneho partnera a mala som prvýkrát sex, kde som zažila aj orgazmus, mala som prvýkrát sex, na ktorý som si povedala, že toto je fakt extrémne dobrý sex. Takže... Tak. Boli ste na to už psychicky pripravení, alebo on bol skúsený? Aj on bol skúsený, ale myslím si, že to bolo skôr... Bolo to určite do veľkej miery aj o tom mojom mentálnom nastavení. Bolo to v dobe, keď už som sa zaujímala o rôzne aspekty sexuality, aj možno z toho trochu odbornejšieho hľadiska. Určite som o tom oveľa viac vedela a určite to bolo aj o tom nejakom našom vzťahu, o tom, že som tomu človeku dôverovala, že som sa cítila byť v bezpečí, že tam bol rešpekt a tak ďalej. A to je starší od teba, pardon? Asi o pol roka je odo mňa starší, takže poznala, to sa asi neráta. Poznala si už lepšie svoje telo? Môžeme to aj tak nazvať? Určite aj to, že som viac... Vedela tušila, si robiť že... sama so sebou. Možno aj to, ale podľa mňa som aj viac tak vedela, že čo by som chcela skúšať, čo práve naopak už možno viem, že mi nevyhovuje, že nemám rada a podobne. Aký typ orgazmu si zažila? Fú! O tomto sme akurát nahrávali teraz epizódu, že tie typy orgazmu, že to je tiež možno tak trochu hoax, lebo v podstate všetky orgazmy sa odohrávajú v mozgu a väčšina z nich je práve... Len tie informácie, odkiaľ sa dostanú do toho mozgu, či od pektory sú od análu, alebo... Tak análny... Počkať, análny a vaginálny orgazmus je vlastne tiež klitorálny, len ten klitoris ako nielen vonkajší, ale aj vnútorný orgán je stimulovaný z rôznych miest. Čiže keď je análne stimulovaná tá vnútorná časť klitorisu, je to stále klitorálny orgazmus v podstate, ktorý sa ale odohráva v mozgu. Ale keď je to vonku okolo toho... To si nevedel doteraz. Nevedel to, ale vedel. To sú nervičky, vieš, to volá sa to, že nervičky. No, ale teda ja som... Ja mám takú... Teraz, kamarátku? Nie, ja veľmi rada poviem sama o sebe veci. Ano. Ja dokážem dosiahnuť orgazmus aj tak, že vôbec sa nemusím nikde chytať, nejakým spôsobom stimulovať, že len tak sedím, nehybne, alebo ležím a len nejakou taký stimuláciou. Tantrický. Neviem, či by som to nazývala úplne tantrickým. Vieš to aj teraz urobiť, keď sa pozeráš mi do očí? Možno by som vedela, ale nejdem to skúšať. Dlho ti to trvá? Nie, to je podľa mňa práve, že najrýchlejší spôsob, ako ja osobne dokážem ako ten orgazmus dosiahnuť. Ako si sa to naučila? Počkaj. Rýchlo mi to musíš povedať. Ako rýchlo sa vieš spraviť takto? No, ja som od toho sexu, kedy som teda už zažila ten prvý orgazmus počas sexu, nie prvý orgazmus v živote, lebo teda pri masturbácii som ho zažívala aj predtým, ale ten prvý sex s osobou, kde som mala orgazmus, tak odvtedy sa mi stala taká vec, že mám podľa mňa predčasný orgazmus, alebo teda, no predčasný je blbé slovo, ale ja sa spravím práve, že až príliš rýchlo, rýchlejšie, ako by som chcela, kľudne do pol minúty. Teraz, keby si sa pozerala na mňa, vieš sa do pol minúty spraviť, hej? To neviem, akože teraz je tu viac ľudí a tak, ako možno keby som veľmi chcela, tak by sa to dalo. Pozerám sa po noktom. Možno by sa to... Možno by sa to dalo, ale neviem, no. Inéč, skúšala si to. Toto by sme chceli aj my, že počas šoferovania, no. Ja by som chcela za pol minúty dosiahnuť orgazmus, no. Ale ono to, práve že to nie je vždy výhoda, napríklad, ak by som chcela byť počas toho penetračného sexu napríklad hore,
tak robím nejaký pohyb a teraz ja sa spravím do pár sekúnd. Takže ten orgazmus väčšinou, nie je to tak vždy, každý človek to má samozrejme inak, ale teda u mňa to býva tak, že neviem, napríklad mám nejaký či už krč alebo nejaké trasenie, niečo, skrátka ten organizmus potrebuje ten orgazmus nejakým spôsobom prežiť. Vydýchať. Vydýchať, presne, a tým pádom na chvíľu musím akoby prestať s tým pohybom. A potom, keď som v pohode a môžem pokračovať, tak o 30 sekúnd zase. Že nakopneš sa zase, môžeš nasadnúť na konia. Multi-orgazmická. Ale potom sa to stane zase a zase a zase a tým pádom ten sex nie je až taký pohodlný, lebo v podstate... Veľmi pohodlný by som povedal. Koľkokrát sa vieš spraviť najviac za sebou? Tak každú pol minútu, povieš tak zase. Ale tiež je to časovo obmedzené, tiež nemôže mastiť do nekonečna. Nemám to zrátane, nerátam to, ale počas jedného sexu, ja neviem, keby, dajme tomu trval, že 10 minút, tak sa spravím, že veľmi veľa krát. No, veľmi veľa, si rozdávať prstov. Mohla by si rozdávať ostatným ženám tie orgazmy. Ja by som bola strašne rada, keby toto dokáže viac ľudí a mne je veľmi ľúto, že to tak... A jak toto u teba prepuklo? To po tom prvom orgazme? To ma zaujíma. Po tom prvom orgazme som teda takto zmenila partnera a zistila som, že okej, tak počas sexu to ide. No a čím viac sme sa podľa mňa poznali, čím väčšia tam bola tá dôvera, tým viac som bola uvoľnená. Presne. Podľa mňa to u mňa bolo do veľkej miery o tom uvoľnení. A potom to skrátka šlo a teda si sa pýtal aj na to, že ako som prišla na to, že sa dokážem spraviť aj len tak, že nad tým rozmýšľam. Tak podľa mňa najprv som prišla na to, že sa dokážem spraviť len stimuláciou bradavky. Že nič iné mi... A to spravil partner. A som bola taká, že wow, toto sa dá. A potom som si tak spomenula, že ešte počas puberty mi jedna známa vravela, že taká kamoška sa mi chválila, že ona to dokáže, tak som si povedala, že toto idem teda vyskúšať tiež. Že keď to bolo takto ľahké prostredstvom tej bradavky, tak možno to pôjde aj takto. No a som to vyskúšala a išlo to. Takže stimuluješ si to tiež tak niekedy podvedome už, keď chceš, aby ti dobre bolo? Nie, v rámci masturbácie to ináč veľmi nerobím. Aha. Neviem prečo. Lepšie, keď to robí niekto iný. Asi. Aj tú masturbáciu, keď ti niekto iný robí. Ty si 5 rokov s tým istým partnerom? 4 aj niečo. Áno. A ni si ho nepodviedla odtedy? Alebo mali ste prestávku? My mávame občas, chceme mať sex ešte s niekým spoločne a tá osoba tiež ho chce s nami mať, tak mávame takto sex aj s inými osobami. Takže do trojky ale... si berete niekoho. Napríklad, ale tiež momentálne je to také, že uvažujeme, že ako s poliamoriou, že či to nebude viac také poliamornejšie ten náš vzťah. Vysvetli to. Rozmýšľame, že či neprejsť na vzťahovú anarchiu. Vysvetli mi to úplne polopatisticky, lebo... On je to zložitý koncept. Ja si myslím, že posluchačstvo nás teraz by si malo vypočuť našu epizódu v podcaste o tom, lebo to znie ako strašne nasilná reklama, ale je to naozaj zložitá téma. Áno, chápem. Je to zložitá téma. Je to skrátka akoby druh nejakého nemonogamného vzťahu, kde teda ide o to, že si ľudia navzájom nejak nebrania v tom, aby mali rôzne interakcie aj s inými osobami. No, žiješ v jednom chode a tam mrdáte na každom poschodí. Myslím si, že je to úplne takto, že idem a mám sex úplne so všetkými ľuďmi naokolo. S kým, ktorým sa ti páčia. Vy teraz, mladí, viete všetko tak zaukruhľovať, ale polopatisticky nepoviete v podstate nič. Ale takže, povedala. Takže... Chcete mať vzťah? Povedz to tak, jak to je, že nazývajme veci pravými menami. Chcete mať vzťah, kde si každý môže hľadať sexuálneho partnera a užívať si sex ešte s niekým iným, tak? Ale to nie je len o tom. To teraz potom znie tak príliš zjednodušenie na ten sex. Ale ono je to aj o vzťahoch. Aj o tom, že ak cítim aj možno nejaké pocity k niekomu inému. To je jedna vec, ďalej, my sa teraz je to strašne zložité. Áno, čo sa týka toho sexu, tak momentálne to máme tak, že mávame sex s niekým, ak chceme aj ja, aj partner mať sex spoločne s touto osobou. A samozrejme, ak aj tá osoba ho chce mať s nami, tak je možné, že spolu ten sex máme. A uvidíme, že či sa ten vzťah ešte nejako viacej otvorí alebo neotvorí. Je to momentálne v takom nejakom procese toho objavovania, že ako to budeme celé riešiť, robiť. Tak to je zaujímavé. To je niečo úplne nové, vidíš? Áno, ty som sa ešte nestretol. Koľko ste počas toho vzťahu mali ešte partnerov ďalších, ste priňali? Mali sme teda sex len so ženami. Áno. A boli, teraz to tak rátam, asi 3, niektoré opakovane. To je veľmi výhodné pre tvojho partnera, že len ženy zatiaľ voláte. Podľa mňa je to výhodné veľmi aj pre mňa. Každý si nájde to príjemné tam. Tak. A keďže robíš výskum, koľko si mala pred ním frajerov, alebo teda partnerov?
pýtaš sa na to, s koľkými osobami som mala ano, sex, alebo nejaký romantický vzťah. Dajme tomu presne, konečne, takto. Ja veľmi nerada škatulkujem slovo sex, lebo je strašne ťažko povedať, že čo rátame a nerátame ako sex, takže podľa mňa je strašne ťažké sa k tomuto nejak jednoznačne sexuálny vyjadriť. Tak rátaš sexuálny akt aj možno nejaký sexting, alebo on je to strašne komplexné. Nebo u Maria je sex aj orál, aj áno, však, prstovačka, aj všetko, orál, ale to není orál podvod. Orál je sex. No nehovorím o podvodoch, ja sa o partneroch pýtam, že koľko mala sexuálnych partnerov, či už žien alebo mužov? No dohromady žien alebo mužov... Ja neviem, asi takto presne číslo. Mne sa nepáči to škatulkovanie sexu, ale nie je to tak veľa, ako si myslíte. Veľa ľudí si myslí, že tým, že sa zaoberám sexualitou, ano, tak som určite mala sex s veľmi veľa ľuďmi a podľa mňa tak okolo 10 možno, vôbec to nie je tak veľa. Lebo keď robíš výskum, aby si vedela porovnávať, že čo je také, čo je také, čo je prístupné, čo je neprístupné. Ja by som nemiešala určite osobný život so výskumom. Aha. No, tak, to je tiež zaujímavé, vidíš? To je správne. Hm? Dobre, tak... Ja som tiež alkoholik. Takže čo sa týka žiarlivosti vo vašom vzťahu, to nefunguje, ani neexistuje? Tak ja si myslím, že do nejakej miery určite existuje, ale snažím, minimálne ja za seba sa snažím s tým pracovať, snažím si sa o tom si študovať nejakú literatúru, že ako s tou žiarlivosťou pracovať, lebo žijeme v spoločnosti, kde je... to normálne, kde si robíme srandu z toho, že aké sú ženy žiarlivé a tak ďalej a tak ďalej. A ja sa snažím s tým nejako naučiť pracovať, ale je to podľa mňa dlhá a zložitá cesta, keďže som vyrastala na Slovensku. Ale robíme si srandu aj z toho, aké sú žiarlivé, ale aj z toho, aké sú povolné hoci komu zase inému poza chrbát. Dajme tomu. Áno, no tu si robíte srandu úplne zo všetkého. Takže poďme na jednu pesničku, o chvíľočku sa k tejto srande vrátime. Dámy a páni, počúvate Kefan a my už máme dva vstupy za sebou, takže musíme trošku pridať, aby sme mali dostatok času. Hosťom Andy Čierna. Áno, aby sme sa jej opýtali na rôzne ešte takéto zaujímavé záležitosti, ktoré ona teraz báda, študuje. Dobre hovorím? Áno, áno. Čo sa týka... Múdro a súvislo hovoríš. Áno, áno. Čo sa týka edukácie súčasnosti mladých ľudí, myslíš, že sa posúvame niekam, alebo... No, ja dúfam, že sa posúvame. Viem, že teda na Slovensku už našťastie sú nejaké spoločnosti, ktoré sa venujú vzdelávaniu mladých ľudí a... Ja sa snažím teda tiež tomu trošku prispievať práve tým spomínaným našim podcastom, ale teda ten je zameraný skôr na edukáciu už ľudí 18+. A neviem, ja naozaj verím, že sa to trošku aspoň posúva. Ale aj tí mladší by potrebovali. Určite áno, tak... Tým sa nevenuješ, hej? Ja osobne aktuálne nie. Ale teda odporúča sa sexuálna a vzťahová výchova od škôlky, určite, povedz, ale teda... Čo sa odporúča ako tým rodičom, keď chcú tie deti, že nechcú im to oni vysvetľovať? Takto, teraz existuje ináč úplne skvelá knižka, volá sa Ja v tvojom veku, takže určite odporúčam všetkým rodičom, rodičkám, kde je teda presne napísané, že čo tým deťom na aké otázky odpovedať, je to úplne krásny v úvodzovkách možno nejaký návod na to, ako sa s deťmi o tom baviť. A čo sa týka toho, že čo by malo byť obsahom, tak napríklad od tej materskej školy od nejakých 4 rokov vysvetľovať deťom, ako tiež tu bolo spomínané, ten súhlas, ten konsent, to, že máme možno nejakú telesnú autonómiu, to, že ak sa ma niekto chytá a nepáči sa mi to, tak to môžem niekomu povedať a podobne. Presne tak, lebo častokrát sa stáva, najmä tuto na Slovensku, ja vidím, čo by v zahraničí slovo bol problém, že ja neviem, v robote chytí kolegyňu alebo opačne rôzne také nemiestne vtipy naráža taký sexizmus. A kde nie, to je? Tu, vo firmách. Aha. Ja neviem, ty si nerobil nikdy v nejakom v korporáte alebo tak, ale tam, kde je veľký kolektív miešaný a tam to častokrát tak sklzne do takýchto trošku. Že sa chytajú zariť? Môže aj tomu príde, to alebo príde ku kolegyne a chytí ju za pleco alebo niečo. Podľa mňa rôzne formy sexuálneho obťažovania, ale aj nesexuálneho obťažovania existujú. Človek sa nesmie hanbiť, povedať, že mu je to nepríjemné. Že nechytaj ma, prosím ťa, lebo máš zlý dých. No, podľa mňa by bolo ideálne tomu predchádzať, napríklad tak, že sa niekoho opýtam, že ináč si v pohode s tým, že ak sa ťa chytám, je ti to príjemné, alebo sa cítiš byť s tým nie v pohode. A tým predídeme tomu, aby sa niekto cítil nepríjemne, keď to tomu človeku nevadí, tak nám povie, že je to úplne v pohode, môžeme sa dotýkať ďalej, keď nám povie, že mu to vadí, tak to skrátka nerobíme. Pamätá sa, docent, keď sme robili party a boli sme... Vždy sme sa opýtali, môžem ti ho dať? Nie. Keď prišli za nami naši tí
panušici a tak a zavesili sa ti na pleci, lebo boli už rozbití a tak a to si nemá rád ani ty, ani ja, lebo spotení všetko a sa obtierali od... A istotne, keď to boli krásne baby, tak sme to nejako prehltli tu na tú našu, jak by som povedal... Lebo vedeli sme, že oni ráno prehltnú. Áno, že heltanie z heltanie. To vybartruješ nejako. Ale... Aha, takže teraz sa treba všetko pýtať dopredu. Vidíš? To, no, to, to je etické. To je etické. Aha, to je etické. Presne. Takto by to malo byť správne, ako hovorila aj Lubošiška. Presne, vyzerá na Islande. A tento vzor by sme mohli zaviesť. Áno. To by bolo skvelé. Slečne. Bude vám to vadiť, keď vám teraz vrazím jazyk do huby a ona povie áno alebo nie. A častokrát na to ženy čakajú. Aj, možno aj akože vo vlaku niekto sa ti páči, je tam 20 ľudí, ale nevadí sa. Slečna, vy sa mi páčite, môžem vás chytiť za zadok? Áno, ona povie, áno alebo nie. Aha, to dobré. By bolo úplne ideálne a je to presne takto jednoduché, ako to opisuje, že toľko ľudí to nerobí, škoda. Vidíš, možno, že by to bola väčšia úspešnosť, že vlastne my to tak podvedome chytíme niekoho za ryť len tak, keď už naozaj je strop. A pritom by sme mohli 10 keď ešte. Keď máme 10 promíle, áno, vtedy sa nám to občas stane. No ale triezvo, ty chytíš niekoho len tak? No. Zazo? Ty ne? Vidíš. Nestáva sa mi to. No neviem. No, Preto sa ti nestáva. Neviem, či by som si dovolil. No v tomto ja som strašne odveraný. Áno. Ja som skôr ten galantný a tak. Galantný je len. Tak podľa mňa to je naozaj nejaká základná etika toho, že keď niekoho rešpektujem... Školu, chápem. No keď niekoho rešpektujem, tak... mu nechcem robiť, ani keď nikoho nerešpektujem, skrátka, keď nechcem niekomu ubližovať alebo mu robiť niečo, čo mu alebo jej nie je príjemné, tak sa skrátka opýtam, čo je a nie je príjemné. Takže vlastne a to je celé. Teraz by sme mali vymazať všetky romantické filmy, ktoré boli doteraz natočené a kde vlastne dvaja stoja na skale a držia sa za ruku a zrazu bez slova sa poboskajú. To neexistuje už v tejto dobe. Hej? No, neviem, či úplne vymazať, ale nastaviť nejakú novú normu by podľa mňa vôbec nebolo zle. Toto sa mi teda nepozdáva. No prečo? Vadilo by ti teraz, ak by som ťa poboskal na uško a ona povie, nie. A, lebo mi to robí dobre. Ale ona povie, vieš čo, robilo, teraz by som to nechcela, lebo som si neumývala 2 týždne veľmi uška. Veľmi pekný film by to bol. To není film, to je realita. Ja si myslím, že už existuje dosť filmov a seriálov, kde teda sa kladie veľký dôraz na ten súhlas, rešpekt a podobne. Ja som veľmi rada, že to existuje a mňa osobne to vôbec neruší. Mňa to práve naopak veľmi, veľmi teší, že je toho vidno čoraz viac. Stráca sa spontánnosť zo života. Spontánny, zrazu nemôžeš byť spontánny, lebo všetko si musíš pýtať na všetko povolenie alebo nie, niečo. Podľa toho, ako sa poznáte. Keď sa poznáte už dobre a vieš, čo robí tej tvojej partnerke, dobre, nepýta sa. Tak, ale už ani teraz by som ti nemohol takto po pleci dať, ale Šaňu, môžem si teraz akože kamarátsky ťa ťuknúť? Áno, tak... opýtaj sa, pekne, ja ti poviem, či áno alebo nie, či mi to robí dobre alebo potom nie. Potom ťa to aj prejde a už sa ani nechceš nič robiť vlastne, keď sa máš na nie, všetko pýtať. Nie, akože, pozri, nemusíme to ťať až tak úplne za vlasy, ale v niektorých prípadoch je to príjemné a dobre. A som rád, že už sú takéto filmy, lebo takto sa musia vychovávať deti, že musia rešpektovať to súkromie toho druhého. A nie je to správne, keď ho bude ťahať za vlasy, alebo ja neviem, búchať po zadku, no áno, a tak ďalej. Ja si pamätám, čo sme robili na základnej škole, keď sme dospievali. Ako dievčatá? Áno, keď nás puberta plieskala, no tak... No to zrovna tie deti to nebudú robiť. Mne sa veľmi páči to, čo tu práve už dnes bolo povedané a to, že správajme sa k ľuďom tak, ako by sa nám páčilo, že by sa správali iní k našim deťom. Áno, to je správne. Ale toto ja by som bol rád, keby vedľa stojaca ma poboskala bez toho, že sa ma na to pýta. Keď sa ma opýta, mi to pribáva trápne. No, ale ak by jej chýbali 4 horné zuby a mala by leokoplas na maličku, neviem, či by si bol nadšený. Ja nechodím do také spoločnosti, neviem, kde ty sa motáš. Neviem, tak ideš, nehovoril si, že si bol akej spoločnosti, len vedľa teba by stála nejaká... No? Ja sa vyhýbam ľuďom, nemám rád ľuďom. No vidíš. Takže už keby stála... Už samozrejme, že určitá taká spontabilita by mala tam zostať, ale také spoločnosti, pracovnom kolektíve, tam by to malo fungovať tieto otázky. Dobre, pracovné je iné zase, myslím, že to je rozdielne. Len, vieš, v tých veľkých korporátoch ani by si neveril, že koľkokrát sú tie ženy alebo chlapi obťažované, no. Ja si práve stojím za tým, že aj vo vzťahu by to stále malo byť, lebo ak som s niekým aj 10 rokov, tak znamená to, že vždycky napríklad automaticky chcem sex a vždy ten sex, vždy s ním musím súhlasiť. No podľa mňa práve, že vôbec nie, že stále je aktuálne, keď sa ma moje partnerstvo pýta, že či
Či mám chuť mať ten sex s mladým, že či to chcem. Že už viete sa chovať bez toho, aby ste si niečo povedali, že sa na seba pozrete a už buď ho odsuneš, alebo on už vidí na tebe, že nechceš. Áno, to je tá romantika. Môže byť taká gestikulácia, alebo také, to sú také pohyby. Áno, môžu nahradiť niekedy slova, ale je niekedy sa opýtať, že nemáš teraz chuť, alebo tak. Lebo alebo... týmto, jak to takto postupuje, za chvíľu budeme behať s papierom a podpíš mi teraz. Myslím, že toto s tými papiermi je len tak trošku výhovorka pre ľudí, ktorí nechcú rešpektovať autonómiu ostatných ľudí. Stalo sa ti niekedy, že si bola odmietnutá takto, keď si prišla otvorene k niekomu a navrhla si niečo? Nezvyknem to robiť. Akože jasne zvyknem v mojom vlastnom vzťahu a tak samozrejme, že sa mi stalo, že tá druhá osoba, s ktorou som, tak nemá práve v tej chvíli chuť niečo robiť, čo mám chuť. A neurazíš sa, nerobíš to cirkus? Nie. Akože ja si myslím, že vždycky to odmietnutie, nie vždycky, často to odmietnutie vie trochu ako by sa dotknúť toho nášho ľudského ega. Znižiť to, áno. Áno, a že je to veľmi citlivá vec, záleží teda samozrejme opäť raz od každého človeka individuálne, kto to ako vníma, kto to ako prežíva. Snažím sa s tým pracovať, určite sa mi stalo, že sa ma to v nejakej chvíli, v nejakom emočnom rozporoložení dotklo viac, dotklo menej, ale samozrejme si uvedomujem, že to nie je väčšinou nejaká moja chyba, neviem to ja ovplyvniť, je to skôr o tom, čo sa odohráva v tom druhom človeku a samozrejme každý človek má právo odmietnúť a vždy to rešpektujem. Ale to nie je hanba potom si ísť, čo masturbovať alebo niečo, poďme si vymasturbovať, nevadí, potom sa neopýta, že nebudete vadiť, keď idem trošku masturbovať. Každý by bol chytrý, keby sa vedel za 20 sekúnd imaginárne urobiť, vieš? Masturbácia je podľa mňa úplne normálna, prirodzená vec, takže samozrejme pokiaľ o to lepšie, človek že sa má chuť masturbovať, tak sama seba. To je pravda, je to praktická vlastnosť. Šaňa, si zober, že ty by si fakt išiel autom a ideš iba len okolo, zastaviš na červenej, necháš prejsť chodcov a hneď sa urobíš a ideš ďalej. Mini šatok a hneď sa urobím. Len si gate musíš furt prezliekať, aby neboli flakaté. A mal by som taký nejaký, neviem, veľký výmysel taký, že natiahneš si... Igelitový záček a... Áno, zagumičkuješ. Vyhodíš cez okno. Nie, to odovzdáš pekne. Za to ti aj platia, nie? Ako to je? Za spermie sa platí, nie? To také, sperma banka už nefunguje? Idem na Maďare bývať. Ty dobre, používaš ochranu nejakú? Antikoncepcia, ochrana, áno. Andy. Áno, čo sa týka mojich skúseností s antikoncepciou, ja bohužiaľ som nejakú dobu užívala hormonálnu antikoncepciu, kde som jedna z mnohých bola práve tým nešťastným maličkým percentom, že som dostala vedľajší účinok a to plúcnu emboliu, na ktorú som skoro takmer zomrela, ale teda našťastie som sa z toho dostala, ale teda osobne nemám s antikoncepciou úplne šťastnú skúsenosť, ale to je naozaj len moja skúsenosť, nechcem ľudí odradzať od toho, aby brali antikoncepciu. Takže keď ti dáme teraz darček od Erotic City, balenie prezervatívov, tak ťa aj potešíme, že? No čo sa týka prezervatívov, tak to znie oveľa lepšie, ale teda tiež preferujem skôr nejaké také... Prerušovaný sex? Nie, gelíky. Nie, že skôr preferujem vegánske bio a tak produkty, ale určite preferujem kondomy alebo teda prezervatívy pred hormonálnymi. Takže sex máte s partnerom s kondomom? Áno. S tým jedným stále? S tým istým kondomom? Nie, stále s tým istým kondomom. Aby sme boli to k tomu prostrediu. Nie. Ako teda, tak... To určite nie. Dobre. Tak a jak si to naroluješ, keď to už raz rozroluješ? Však dáš to na tom, necháš to vysušiť na tom, vieš, čo... Ja aj na sušičke, alebo... Kde vodu púšťaš, jak sa to volá? Ja na kohutiku. Áno, na kohutiku to necháš vysušiť a už potom, to naroluješ. Ja, že natiahneš to na metlu a tak to pekne zroluješ. Dobre, normálne, si to predstavujem? Koberec, no, predstavme si, že áno. Ja koberec rolu. To si ešte nevidel kondom, podľa mňa, v živote. To má tú hlavičku. Dobre, dámy a páni, poďme na jednu pesničku, lebo musíme si to prebrať s docentom. Ako vyzerá vlastne zrolovaný kondom? Partnerom relácie je Penzión Malina Hronská Dúbrava. Wellness, šport a zábava v jednom. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate 21. vydanie Kefanu a my tu máme posledný vstup s Andy Čierno. Strašne rýchlo nám to uletelo a analyzovali sme počas pesničky, že prečo sa my staviame k tomu opýtaniu tak antagonisticky, lebo sa bojíme toho sklamania. Že sa opýtame a tá žena povie nie a potom... Alebo že nie, chlap povie, že nie. Alebo chlap povie, že nie a bojíme sa toho sklamania, ťažko to spracovávame. Je to tak, Andy? Môže to byť tak?
Môže ja to si myslím, a teraz no, nemám áno. teraz nejakú konkrétnu štúdiu, ktorú budem citovať, ale podľa mňa tam môže byť veľa rôznych dôvodov, prečo ľudia sa nepýtajú alebo nechcú pýtať. Alebo sa boja pýtať. Alebo sa boja pýtať, podľa mňa to môže byť u veľa ľudí práve aj tým egom, ako sme sa bavili, že sa to môže človeka dotknúť, práve to odmietnutie. Ak sa bojíme toho odmietnutia, tak samozrejme máme nižšiu motiváciu sa pýtať. Zároveň podľa mňa ale je fajn sa zamyslieť nad tým, že no dobre, tak ale ak viem, že tam môže prísť to odmietnutie, tak chcem radšej mať sex s niekým, kto možno ho vlastne so mnou až tak mať nechce za každú cenu. Podľa mňa nie, že celkovo veď si ten sex oveľa viac užívame. Podľa mňa si ten sex oveľa viac užívame s niekým, kto si ho užíva rovnako, alebo kto si ho užíva tiež. A keď vidím, že toho človeka to baví a že to chce a že je entuziastický, tak minimálne pre mňa je to oveľa viac príťažlivé a vzrušujúce, ako keď mám pocit, že vlastne ten človek je na váškach, či to vôbec chce alebo nie. Lenže keď ťa ten človek nepozná, nevie, čo všetko ho čaká, že aké to môže byť úžasné, moja zlata. Práve preto sa o tom máme porozprávať, za to je dôležitá kľúčová komunikácia. Ukázať video, hej, že ak to robíš. Keď chceš, môže aj tak, ale tiež by som sa opýtala na súhlas, že či ten človek, či mu nevadí sa dívať na to video. Ešte na toto sa mám opýtať. Ideálne. Že nebude ti vadiť kúkať sa mi do telefónu. Ideálne. Ináč, alebo si správne položíš otázku. Ja sa ti páčim a ty mne? A máš a vybavené. A vybavené. Podľa mňa úplne sa to dá presne jednoducho jednou otázkou vybaviť. Možno nie len, že páčiš sa mi, ale chceš to? Páči sa ti, čo robíme? Aha. Baví ťa to? Chceš, čo by si chcela teraz robiť? Zavolať si eskort? Nakoniec nedojdeme k tomu? Môžeš to riešiť. Môžeš si kľudne zavolať aj eskort. Aha, lebo si predstav, že by som mal nejakú hlasovú vadu, že by som nevedel rozprávať úplne. Tak napíšeš na papier. Ja verím, že sa dá aj nejak mailom alebo tak vyriešiť niečo takéto, ale nemám teda skúsenosti. Andy, čo hovoríš na rôzne sexuálne praktiky, no. Sadomaso, alebo ja neviem... Latex. Áno. Latex nemá rada, už hovorila. Dobre, lebo ten, áno. Čo ja osobne vegan. Hovorím na rôzne praktiky, no pokiaľ sú konsenzuálne vykonávané, tak za mňa nech si každý človek robí, čo ho teší, pokiaľ tým nikomu neubližuje a nech ľudia robia, čo chcú, čo ich baví a nech to robia eticky. Čo by si chcela zažiť v sexe také, že wow, že toto chcem a musím zažiť. Že o čom snívaš, tajný sen, áno. Tak myslí docent. Už som nad tým rozmýšľala, ako ste sa tu o tom bavili a podľa mňa nemám úplne niečo, čo by som veľmi, veľmi teraz silomocou chcela skúšať. Som taká, že dám šancu veciam, ktoré prídu a ja si myslím, že som veľmi otvorená všetkému možnému a rada skúšam nové veci. Určite samozrejme mám nejaké hranice, ale neviem, momentálne mám také, že nikdy som nemala sex sama s osobou s vulvou a to by som možno rada skúsila, lebo vždycky tam bola nejaká ďalšia osoba s penisom a to je taká skúsenosť, že mi je ľúto, že ju nemám, že by som ju rada mala, ale nie je to teraz také, že silou, mocou potom idem na sú. Aby radoví občania pochopili tak, že lesbický sex, hej, by si chcela mať. Neviem, či by som to nazvala lesbický úplne. Ale nazývajme veci tak pravými menami. Tak, povedzme, tak ale to nie je pravými menami, práve, že nie každá osoba s vulvou musí byť žena. A ja... Aj musí byť lesba, nemusí byť lesba, môže byť bisexuálna, môže byť transsexuálna. Takže by si chcela mať... S vulvou, musí byť žena mať vulvu. Bože, teraz budeme používať toto slovo. Doteraz si nevedel, čo to je, zrazu si múdry. Bolo by fajn hovoriť tak korektnejšie. Odborne, ale lebo ona prišla z odborného prostredia, teraz nás učí, ako správne nazývať vaginu. Tak sa pozrieme, jak budeš v piatok baliť baby. Ahoj, môžem dobiť tvoju vulvu? Áno. Môžeme si to kľudne uviesť na pravú mieru, teda aby poslucháctvo vedelo... Na pravú dieru. Áno, aby poslucháctvo vedelo, že o čom sa bavíme, tak teda vnútorná časť genitálií sa nazýva vagina. A ten vonkajšok, to sa nazýva vulva. Áno. Takže to, čo lížeš... Hore máš vulvy a dole máš vulvy. A to, čo lížeš okolo, áno. To, čo lížeš tam pri tom otvore, tak to je tá vulvička. Vulvička, áno. A keď má veľkú, áno, po pôrode má mega veľkú vulvu a pred pôrodom vulvičku. Aha. Takže to sa vlastne upravuje... Áno, vulva sa upravuje, nie vagina. Esteticky, no, to, čo sa väčšinou esteticky rieši, to je labioplastika a to sa väčšinou operujú práve písky a to je vulva, nie vagina. A musíme tak, upozorniť ale... na to nášho odborníka, gynekologa Mária Lužinského. Ktorý vlastne nevie, čo operuje, hej? Teraz mu to prezradíme. Musíme mu zavolať na loď, pozdravujeme ono, ho. Ono, to je práve ten nedostatok sexuálnej výchovy na Slovensku, že často aj v odborných kruhoch... Nechcem teraz vôbec nejak dehonestovať prácu doktorstva a lekárstva slovenského, to vôbec nie, ale je to škoda, že nás teda nikto neučí ani tú našu vlastnú anatómiu tak, ako by mal. Teda možno už teraz áno na veľa miestach, ale teda nebývalo takto. Ináč mi by sa páčilo, že nepovieš, že ale povieš vulva. Kam sme to dopracovali, ja ti len toľko chcem povedať. Mne sa tá slova
vulva, mi sa to slovičko vulva páči. Je to jazykovo korektné. Áno, áno, neplete sa mi pri tom jazyk. Hrozné niečo. Čo, ty to bojíš začať vagín, alebo ako by si povedal vagínu? Klasicky. No to je vnútri už. Klasicky. Čo zohoríš na bod G? Andy. Fú, toto je tiež strašne zložitá téma. Bod G není bod G, že sa dozvieme? No, tak ono tým, že... Na konci slova že ten klitoris je naozaj, neviem, či tam zvedť, že veľký orgán, ale je to orgán väčší, ako si teda veľa ľudí myslí a práve zase tým, že až tak nevieme anatómiu. Ilustrované na tých fotkách na tvojom Instagrame. Áno, na mojom Andy Instagrame. Čierna, pozrite si to, ako vyzerá vlastne taký klitoris, aký je veľký orgán. Povedala, že klitoris není úplne klitoris. Nie, klitoris je úplne klitoris, ale teda klitoris je väčší orgán, ako si veľa ľudí myslí. Že je tak rozprestrený do celého tela kvázi, hej? Nie, do celého tela, ale tam v okolí genitálii. Mám to teda ilustrované na svojom profile andy.cierna a tam to určite nájdete. Andy Cierna. Je penis? V tejto dobe už, alebo nie? Úplne. Ja si nemyslím, že to je dobou, je to skôr nejakou anatomickou korektnosťou, ale penis je penis. Ostáva, hej? A varlo je varlo. No, semenník asi. Áno. A žaluď je žaluď. Tak. Áno. Len či ozaj. A predkoška je stále predkoška. Aha. A poznáme aj predkošku klitorisu. Aha. A toto nám povedz. A to sa dá stiahovať? Tiež si myslím, že je to lepšie vidieť vizuálne na nejakom obrázku. Je to u ženy, hej, na klitorise. U osôb, ktoré majú vulvu, tak je predkoška na klitorise väčšinou. Podľa teba, koľko je tých pohlaví teda, keď už sme pri tejto téme dneska a sme takto mimo? Čo sa týka rodu a pohlavia, nerada by som teda miešala pojmy rod a pohlavie jednoznačne. Dobre, super, že to vysvetľuješ. Pohlavie je teda to, čo je nejaká biológia, definuje sa to v našej kultúre hlavne nejakými chromozomami, genitáliami a tak ďalej. Tie sú dve, hej? O tých chromozomálnych kombinácií môže byť viac, hovoríme o tom presnejšie tiež v našom podcaste v epizóde o rode a genitáliach. Pohlaví sa, teda koľko je pohlaví? No, takto, ono tých kombinácií chromozomálnych je viac. Takže není to, že trčí teda je to penis a to, čo je teda, je to vagina. No, sú aj ľudia, ktorí sa narodia... Že majú aj. No, dobre, majú aj vulvu, aj penis. Napríklad. No? Takže sú takéto rôzne tie variácie, takže záleží, že na z akého úhla sa na to pozeráme. Podľa toho, že ako ďaleko žiješ od Černobylu, vieš. Tak... No, či sa bavíme o genitáliach, či sa bavíme o tých chromozomoch a tak ďalej, lebo tých chromozomálnych kombinácií je teda ešte viac, tých genitálnych. No, skrátka, je toho viac. Čo sa týka rodu, tak to je zase úplne iná vec. A to je ten sociálny konštrukt, to je to, ako v našej kultúre si vytvárame nejaké stereotypy ohľadom toho, ako by mala sa správať žena, ako by mala vyzerať žena, takisto muž, a to je nejaký súbor nejakých stereotypov, takže ktoré v jednotlivých kultúrach existujú. Takýto. Presne, to je niečo, čo si ľudia vlastne vymysleli a sami... Vytvorili si, áno, hej, áno, a že presne, podľa čoho by presne. Si sa mal chovať, to áno, si to... Áno, áno, aha. To nie je niečo, s čím sa rodíme, to je niečo, čomu sa akoby učíme. No, takže keď poviem, že šoféruješ ako žena, to nie je správne. No, úplne nie, lebo teda vieme už, že máme veľmi veľa vynikajúcich šoferiek žien. Ktoré napríklad? Ja. Dobre. Ale nie, veď máme automobilové pretekárky, akože... Samozrejme, to ako ženy fantasticky šoférujú, akože nehovorím... Ovšem, keď počas šoferovania nerobia aj iné činnosti. Tak ja si myslím, že existuje veľmi veľa mužov, ktorí šoferujú zle. Úplne myslím súhlasím, si, že štatisticky oveľa viac mužov je súčasťou autonehôd a spôsobujú tie autonehody ako ženy, takže... Úplne súhlasím. Len sú ženy, ktoré sú nerozhodné. Ja ťa dneska nespoznávam, Vagimír, ale dobre. Sú aj muži, ktorí sú nerozhodní. Áno, áno. To vždycky to môžeme takto uplatniť. A práve to je, tam vidíme krásne to, že ten rod je iba sociálny konštrukt. Tomto som sa chcel dostať, že my stigmatizujeme ľudí, alebo dávame im nálepky na základe to, či sú to ženy alebo chlapi. Hej, a to nie je podľa mňa, akože... Etické. Podľa mňa je to nie úplne správny prístup, pretože nemôžeme dopredu vedieť. Takže čo v podstate, je to za človeka. Čo sme sa bavili predtým, že je náhoda, že ženy napríklad do 1970 nemali volebné právo vo Švajčiarsku? Je to náhoda, že 1000 rokov žena bola inak situovaná? Bola utlačená. Není to náhoda asi, nie? Tak je to patriarchálnou spoločnosťou, žiaľ. Ale tak buďme radi, že už to nie je až také tragické a verme, že sa to bude posúvať k lepšiemu. Ale stále napríklad ženy zarábajú menej, dôchodky majú ženy nižšie a pritom robia tú istú prácu niekedy ako chlapi. Možno, že ešte viac. Presne, presne. Toto je jeden z mnohých problémov, ktoré teda nám prináša táto problematika rodová celá. Dobre.
Dobre, toto boli tie odborné veci, ale my už máme posledné minuty, takže ešte na poslednú otázku. A tie sexuálne rýchle, hej? Praktiky? Áno. A čo máš obľúbenú sexuálnu praktiku? Keď chceš urobiť partnerovi dobre, alebo partnerke. Áno, alebo spoločne si chcete najviac použiť. Veľmi rada robím orálny sex. To ma veľmi baví. Asi mi je jedno, že či sa to týka vulvy alebo penisu, ale teda s penismi mám oveľa viac skúseností, takže to ma baví viac, lebo v tom som si istejšia, že čo robím. Máš lepšie skúsenosti. Tak a neviem, ja som asi nudná. Mám rada vaginálny sex. Mám rada aj análny sex. A nemám rada orálny sex, ktorý je robený mne. Absolútne to nepraktizujem, je mi to nepríjemné. Toto je vec, ktorú nerobím. A to aj povieš partnerov, že toto si neprajem. Presne, a vieš, prečo máš takúto zábranu, alebo nevieš si to vysvetliť? Ja si myslím, a je to len moja teória, že práve ten môj prvý sexuálny partner mával veľmi často také reči, že každá žena smrdí ako hnilá ryba. Ježišmarja, áno. A veľmi, no, veľmi nepríjemné stereotypy, vtipky a podobne. Častokrát napríklad riešil, že na tomto mieste si sa zabudla oholiť. Ježiš. Mal si tam jeden chlup dlhší ako ostatní a hovoril to našim kamarátom a posmieval sa mi a bolo to práve v takomto pubertálnom veku, takže aj napriek tomu, že to mám takto zvedomené, viem, že to takto bolo, tak podľa mňa do nejakej miery to môže stále vplývať na to, ja že mi to myslím, nie je zanechalo to v tebe. To je psychika. Hej, ináč aj teraz, keď si to povedala, mne to zanechalo tak, že nechcem sex veľmi dlhú dobu. No. Je to také nepríjemné. Takže dámy a páni, s týmito slovami sa lúčime. Ďakujeme Andy Černej, že tu bola. Samozrejme, ja by som ju ešte veľmi rád pozval aj do budúcna, ak by sme sa bavili o nejakých takýchto zaujímavých odborných témach. Držíme ti palce, aby ti dobre dopadli tie práce doktorantské a aby si tú osvetu rozdávala okolo seba čo najviac a najčastejšie. Ďakujem vám veľmi pekne a rada prídem opäť. Dámy a páni, my sa s vami lúčime. Krásny večer, vidíme sa o týždeň.